Hlavne to súvisí aj tak s tým, že bavíme sa tu síce o peniazoch, ale v prvom rade je o to duševné bohatstvo. Tak Joe vlastně tam byl jeden z těch prvních fotografů, co tam jel s tím kamarádem z New Yorku a fotili tam ty lidi v té Indii. A já si chci zeptat vlastně, co pro tebe ti tři a třeba ten Joe vlastně, co to pro tebe bylo jako za inspirace, co si z toho odnesl? Tak to si ináč zabil túto otázku a že si to vychytal 21, teraz mám 39 a mám pocit, že iba teraz som si začal nachádzať nejaký svoj visual language. Vedel som, že tie výstupy sú fajn, kým mi nedošli a potom som si povedal, že wow. Že raz do roka by som mal spraviť minimálne jeden takýto projekt. Karma body, vieš. Karma body, Takže ty ako človek sa stále vyvíjaš, vieš, že ty budeš za 10 rokov, bude mať úplne iný pohľad, ako mám dneska. Že vlastne niečo, čo vidíš hneď. A preto, dajme tomu, ma baví malovanie, ne že by som, to sa nedá povedať, ja vôbec neviem malovať, ale baví ma to, že si natriem tam to plátno a hneď vidíš ten výsledok, ten proces. Vyvíjíme, zažíváme ty věci, potkáváme lidi a i tohle má obrovský dopad na tu vlastně tvorbu. Já na to chci navázat. Ty jsi měl ten projekt s Osvětimi. Mal si tam pozvaných týchto ľudí, čo prežili Osvienčim. Rómsky holokaust, ktorý sa stal teraz neviem, že či 7. alebo 3. srpna. Ona podotkla jednu vec, že dneska je tá rasová nenávisť a tá homofóbia a všetko ešte silnejšie, ako bolo vtedy. Takže já vás tady zdravím u 4. podcastu, který natáčím tady v Labu na Letný. Dneska tady máme speciální hosta Kuba Kříža. Kubo je slovensko-český... Bez ž. Kubo... Ale to sa mi stáva stále. Kubo Krízo. Krížo. Áno. Krížo. Kuba Kríža. Kubo je fotograf, umělec a bývalý nebo nynější skater. Vlastně podle mě první momenty, kdy já jsem tě zaregistroval, bylo, když jsem se nastěhoval v Praze do Prahy nějak v roce 2011 a ty jsi měl nějakou jednu z prvních výstav v Life is Porno, ještě tady na Bubenský. A já si pamatuju, že v té době já jsem byl jako úplně na začátku a ty už si tam vlastně vystavoval a pro mě to byla obrovská inspirace a pamatuju si, že jsem tě jako vnímal skrz kluky, skrz Týna a Diana a vlastně ty už si tam vystavoval v té hale. Áno, pamätám si to. Pamatuj si to. Ale to ani nebolo tuším, že 2011, lebo to si pamätám, že ja som sa nasťahoval 2010 do Prahy a my sme, však ja som hlavne kvôli skateu a celý môj svet bol skate a mňa nič nezaujímalo, len skateovať a fotiť skate a fakt akože ja som žil iba v tejto bubline a mimo toho ma fakt nič nezaujímalo, ani ne, že nezaujímalo, ale tak som miloval tieto dve veci, že mi to stačilo a tým, že ja si pamätám ten moment, že ja som sa presťahoval do Prahy, to bol 2010, kámo. To je taká storka, že som sa vykašľal na prácu a ja, že doma som povedal, že chcem fotiť skate a tu vychádzali dva magazíny, Free magazín a Board. A ja v momente, ak ja som sa presťahoval, tak tie dva magazíny prestali vychádzať. V tom momente, že jeden prestal vychádzať a druhý začal vychádzať každé 2 mesiace alebo niečo takéto, je, že super. Takže dobrý začiatok. Nechcem povedať prosté slovo, ale mali sme dohodnuté bývanie, ktoré nevyšlo. Mal som byť s kamošmi, ktorí mi to foldli, takže ja som začal bývať takto u kamošov, a ktorí mi veľmi v tej dobe pomáhali, lebo vedeli, v akej som situácii. No a v rámci tohto, že tie magazíny prestali vychádzať, tak ma oslovil Radek Mauer z Brna a on mi vlastne dal taký hit, že poďme spraviť takto magazín. A my sme vlastne vtedy začali prvý The Mag a nebolo to podľa mňa 2011, alebo možno 12 alebo 13, ja už si nepamätám, úplne nechcem kecať. A viem, že to chvíľku sa ťahlo. A my sme tam mali vlastne prezentáciu tohto magazínu a s tým sme mali spojenú tú výstavu v tom formidnom spote. A jestli to pamatuju, tam byly skateové fotky, už tam byly podle mě nějaký portréty a já jsem vždycky měl takovou jako, že tím směrem, mě to jako ta tvoje tvorba je nějakým jako způsobem ovlivnila, protože se mi to jako líbilo. Ty už si fotil v té době podle mě na film? Ne. Ja som možno začal fotiť na film, ale viem, že to nebolo 2011, ale neskôr to bolo. Jo. Lebo viem, že 2010, nekam o tom bolo, vieš, kedy tá výstava, už si to pamätám, ja som sa vrátil z Barcelony a to muselo byť 2016. Jo, tak pozdej. Lebo viem, že ja som hrozne dlhú dobu nefotil na film, lebo ja som hrozne si šiel digitál a taký ten postproces a ten cinematik alebo kontrastný look, čo dneska spravíš v každej appke, na Instagrame a tak, ale viem, že v tej dobe
to nebolo také populárne a viem, že to ma celkom ako keby oddelilo, alebo jak by som to povedal, že zrazu to bolo trošku také niečo iné medzi inými fotografmi, asi, lebo ja som moc z toho nesledoval, ale ako keby, čo som vnímal nejako, tak... No já si myslím, že celkově to bylo něco jiného, protože vlastně vem si to, že byla předtím ta éra té fotky jako analogový, pak to vlastně skončilo, že v tom roce 2000, kdy začalo jako komplet digitál, a podle mě nebylo to jak teď, že teď se k tomu lidi vrací a jako fakt na to fotí přesně, že to i třeba mixuješ, jo, to se k tomu dostaneme jako potom, že vlastně mixuješ ten digitál i třeba na té reklamě s tím analogem, ale vlastně předtím to podle mě i ty, jak jsi začal fotit na ten film, tak to bylo jako hodně jako rare. V tom třeba 2016, 2015, jak to říkáš, jo. Protože mě nenapadlo, my jsme teda měli fotku ve škole, mě nenapadlo, že bych si šel fotit, že bych to třeba, víš, jakoby, že bych to já sám takhle jako šel fotit nějaký třeba ten komerční projekt nebo svůj projekt na film a tak. Mě to, jo, že to je, že teď je to jako víc jako ve hře, než to bylo předtým. Áno, ale vieš čo je sranda, že ani neviem, jak som si k tomu došiel, lebo ja som stále bol, že zastanca digitálu a mne sa hrozne ľúbili tie clean fotky a to, že si to viem editnúť. A potom ja som zobral nejaký analóg, tieto point and shoot, čo boli Yashiky a mal som Leica Mini 3 alebo niečo takéto. Cez Paťa Gemeša, AUKA je 35, teraz Patrick Plates, veľmi aktívny, úspešný influencer z Jedlom, tak on má, my sme akože už fakt dlhú dobu dobrí blízki kamoši, tak on má vždycky vzťah k týmto analógom. A ja ani neviem, jak som sa k tomu dostal, že prečo som začal viac fotiť na to, ale bavili ma také tie, vieš, že občas to vyťahneš niekde na party, niečo si cvakneš a začal som to trošku viac na to fotiť. Úplne ma to, neviem kedy ma to nadchlo, ale pamätám si, že som bol fotiť, tuším, Druhý edikt, alebo nejaký takýto, Nobody mu. A mal som túto Yashiku, ne? A to bol taký, to bol tiež bubenčí na rahu, ani neviem, jak sa volal ten klubík. A tam som fotil tieto fotky. A mne došli tie skeny a vlastne, ak bola tma, tak tá Yashika ona nevedela vôbec zaostriť a tie fotky boli rozostrené. A malo to takú zvláštnu atmosféru a ja som bol v tej dobe úplne zvyknutý mať úplne tie fotky kompozične presne a clean a všetko ostré. A ja iba, že do hajzlu, že tie fotky vôbec nevyšli, jak som chcel. A ja som to poslal Nobodymu a Nobody, ty vole, to sú najlepšie fotky, aké mi kdy v živote niekto udeloval z eventu. A v tej dobe som začal proste, mňa to nakoplo, že sa mu to páčilo a bum, a začali sme fotiť každý takto edit, vieš, a si na party, ja som introvert, čiže ja si musím vždy vypiť, aby ma to nejako bavilo, aby som sa bavil s ľuďmi a vlastne som tam takto šutoval všetkých a vlastne vtedy ma to začalo celkom chytilo potom. To je skvělé. A najviac ma to chytilo, ale až keď vlastne aj cez Lausiaubera, lebo on fotil dosť na film a najviac ma to až chytilo, keď som si požičal Hasselblad od Paťa Gemeša, lebo Lausi fotil na Mamiu. Ja som vôbec nevedel, že stredoformát ani akože čo to je, nerozumel som tomu, ale vedel som, že tie výstupy sú fajn, dokým mi nedošli a potom som si povedal, že wow, že tak toto sa na digitál. A bylo to právě wow tou, jako tím výstupem jako takovým, těma třeba barvama, ale i tou třeba, jako já když jsem třeba viděl středoformát poprvé svoje skeny, tak si na taky wow vlastně, jak je to oproti tomu malému políčku, tomu té 35, je to všechno veľký, jak sa to môže zazumovať, jak tam vidíš každý ten detail. Áno, je to hlavne takto, keď sa na to podíváš a vidíš tam tú hĺbku ostrosti a ten priestor, je to trošku iné, ako keď vnímaš svoje ľudské oko. Čiže to je to prvé wow. A potom, keď mi došli tie fotky, hlavne také, čo som fotil so svetlami, alebo akože rôzne, ja som bol mega nadchnutý, ja som v tej dobe fotil strašne veľa street, čiže som sa zobral a prvé fotky som spravil niekde pred domom na náplavke nejakého holuba, nejaký pán tam krmil holuby a vyšli mi také pekné fotky s takou hĺbkou, s tými, hlavne tie tóny. Ja som bol vždycky taký fetiš na tie tóny a na ten kontrast a vlastne jak to vyzerá, ten výstup, akože celkovo iba na taký ten povrchný, že ma to veľmi chytilo. A byla tam vždycky spíš jako u tebe protože když jsem se koukal na tvoje portfolio, tak je to hodně barva. A měl si vždycky rád tu barvu, nebo si tíhnul někdy k té černobílý? Jako... Práve tie prvé fotky som fotil v černobele, ale neviem, aký film to bol, lebo nebolo to moc kontrastné, takže to bol možno nejaký Fomapán, alebo ja už neviem. A ja si to potom po procese vždycky rád akože ešte vyťahnem. Ale ako vo finále ma baví dosť barva, ale fotím inak akože niekedy černobelu, ale už to mám tak, že vieš, ak to je, že dneska už ten film není lacný, čiže nafotím to farebne a potom si to
dám do grayscale a je to černo-biele. Ale niekedy niektoré nápady, alebo mám niekedy nejaké fotenia, že si to fotím na černo-bielu. Kedysi som mal aj, alebo mám stále, ale už to nepoužívam, mal som Voigtlander Besa, čo je vlastne taká lejka z Vyšu, Nemecka. A na to som fotil iba černo-biele fotky. To si pamätám, že to som iba mal na černo-biele fotky, lebo mňa bavil koudelka, sudek. Právě k tomu se chci dostat, to tady mám. Okay. Já jsem se k tomu chtěl právě vrátit. To je moje jedna z prvních otázek bylo na tu tvoji jako inspiraci ze startu, jo? Protože já jsem si to tobě dočet, že ty tam máš vlastně toho koudelku, Josefa Sudka a Joeho a Lawrence, což je hrozně zajímavý, že jsem se tam na tebe našel, protože když jsem začínal, tohle byl pro mě člověk číslo 1. Kdo? No ten Joe. Jak jezdil do Indie a do toho Nepálu. Dneska jsme se o tom bavili ráno, že nevím, jestli jsi to taky viděl, že na YouTube, když na YouTube začali točit lidi první takový ty behind the scenes jako videa, tak Joe vlastně tam byl jeden z těch prvních fotografů, co tam jel s tím kamarádem z New Yorku a fotili tam ty lidi v té Indii. A já si chci zeptat vlastně, co pro tebe ti tři a třeba ten Joe vlastně, co to pro tebe bylo jako za inspirace, co si z toho odnesl? Tak to si ináč zabil túto otázku a že si to vychytal, že to bol moja inspo, lebo prvý vôbec, to bol moja prvá inspo, že veľká, bol Joey Lawrence. A ja som došiel na to tak, že ja som začal fotiť ten skate a začalo to tým, že u nás ešte fungovala dobre bornlife.sk a v tej dobe aj tá komunita bola strašne silná, vieš, že koľko si pamätám, že niekedy bol najväčší event v Prahe, bol Mystic Skate Cup, hej. No a vlastne celkovo akože skateová fotka a fotografii, podľa mňa na Slovensku ako Matúš Rendek, čo bol môj mentor, tak boli veľmi kvalitní fotografii a on bol môj mentor prvý. A on mi vždycky takto posielal nejakých ľudí, že Fred French, wow, že černo-biela krásna skateová fotka, taká ako keby surrealistická pomaličky, vyhrála nejaké Red Bull veci. On natočil vlastne Flip Story a tieto skateové videá, potom som zistil, ja som bol taký analfabet v tomto, lebo ja som nemal umelecké vzdelanie, čiže a vlastne tých informácií nebolo toľko, jak dneska. No a potom mi poslal tohto Joey Lawrencea v nejakej, on mi to občas takto posielal. A ja som kúkal na tie fotky a že wow, že takto potrebujem, aby moje fotky vyzerali. A ono v tej dobe on mal vtedy tuším 18 alebo 19. Byl takový číro, šílený prostě. Áno, mal tie fotky z Etiópie a mal že tie tribes a mal toto Holy Man, čo potom išiel do Indie, alebo všade po Afrike cestoval a on vlastne fotil, čo ja som v tej dobe ani netušil, že on fotil na Phase One, že vlastne pomaly digitálny, najlepší foťák, digitálny stredoformát, on to fotil so jedným softboxom, jeden softbox, presne jedno prvou fotou, a mal ten stredoformát, ale ja som tomu stredoformátu ešte vtedy vôbec nerozumel, ja som ani nevedel, že mňa nezajímalo, že čo fotí, ja som vedel, že fotí na digitál a vedel som, že fotí s tým softboxom vonku a má tam tú hĺbku ostrosti. A ja úplne, že wow, takto chcem, aby tie moje fotky vyzerali. A on mal aj potom nejaký tutoriál, jak nejakým spôsobom editujete fotky. A ja som si to normálne, že ja som nemal peniaze, nič, akože som si to našiel niekde cez Pirate Bay, som to nelegálne stiahol cez torrent. A som si kúkal tie workshopy, jak mal a jak to edituje a všetko som to zhotol a mne to nedalo spať. Ja som sa proste potreboval naučiť to, jak on edituje tie fotky, ale ja som do toho zakomponoval svoj edit. A ja som editoval tak fotky, že to nikto tak nemá editovať fotky, jak ja, lebo ja som sa to sám učil, ja som nevedel, že čo sú vrstvy, ja som skúšal meniť farebné profily, takže ja som zakomponoval ten jeho štýl s tým môjim štýlom a zrazu som kúkal na tie fotky, že wow, a vtedy mám taký pocit, že som začal mať taký najväčší boom, lebo mne sa ten môj grading a ten postproces trošku odlišil od ostatných a tie fotky neboli, ešte to boli úplne jednoduché fotky, nič moc, keď si to takto kúknem spätne, ale ten grading a ten edit bol celkom silný. Čiže mne to nedalo spať, ja si pamätám, že ja som mal úplne pomaly takú polofrustráciu a úplne som sa do toho zažral, ponoril a snažil som sa, hlavne som chcel, aby
som mal nekúkal som na to, že čo fotí a tú myšlienku za tým, ale hlavne ten edit. Jo. A potom som zistil, že stredoformát a postupne, že softboxy a tieto veci. Ja som mal vždy problém s peniazmi, alebo teda fakt dlhú dobu, aj keď som sa presťahoval, ja som fakt, že mňa zabrzdilo vlastne, že som vlastne moja finančná situácia pomaly 5 rokov, vieš. Čiže až kým som dostal potom nejaký prvý job, som fotil Billu. A kde tohle byl ten první job? Pamatuješ si ten rok? Ja si pamätám takto, že prvý taký väčší job bol... A aký si z toho měl pocit ešte? Ambiente. Ja som fotil pohľadnice do lokálu a to bol ešte, myslím si, že doteraz sú niektoré stále v lokáli. Za to som dostal nejakých, že 25 000. Mal som pocit, že som dostal pol milióna. Ja som žil zo 150 korún až 200 na deň, takže to bolo pre mňa úplne, že wow. Aj som sa išiel stretnúť s tými ľuďmi. A teraz, vieš, máš si vypýtať peniaze, cítiš sa ako zlodej, že si ideš vypýtať peniaze. Ja som aj celú noc nespal z toho pomaly, že som bol taký nervózny, že sa idem s niekým cudzím stretnúť a máš si vypýtať takto peniažky. Takže... Co ještě takhle, protože já si myslím, že tohle je velký topik i pro ty jako začínající fotografie, nebo hodně i třeba lidem, kterým jako kolem našeho věku, tak s tím pořád jako mají problém. Co bys takhle poradil vlastně ze startu někomu, kdo fakt začíná a je přesně nervózní, máte stres a má se jako nacenit? A máš nějaký jako takhle tip? Vieš čo, mne to dlho trvalo fakt, akože sa vôbec baviť otvorené aj do telefónu o peniazoch, vždycky som chcel si k tomu napísať e-mail, nevedel som, vieš, vždy som povedal, že dohodneme sa, ja ti napíšem e-mail a teraz dneska už je to v pohode, dneska nejakým spôsobom, ako keď máš z niečoho blog, povedzme, jak som sa bavil pred chvíľkou, že z podcastov, dám pár podcastov a potom zistím, že o nič nejde, tak takisto je to aj s tými peniazmi. A mne pomohlo asi to, že som dostal nejaký job od Stinku a oni mi tam dali presne nejaký popis, že DeFi, technika, grading, buyouty a ja som sa od tej ceny potom odpichol. Ale dneska máme veľmi jednoduchú vec a to je ChatGPT alebo tieto umelé inteligencie, čo ti vedia presne poradiť, alebo si otvoríš YouTube a máš tam milión profikov, ktorí o tom diskutujú a vedia si už takto ľudia dojsť k týmto informáciám aj dokonca jakým štýlom to povedať, aby to nevyznelo nejako zle. Lebo ja som sa fakt cítil ako doslova, ako keby, že okrádam tých ľudí. Vieš. A tam je, víš co, já si myslím, že tam ještě hrozně jako zajímavé to, že teď, když se na to koukneš, tak máš už jo, obrovský portfolio, máš obrovský jako zkušenosti a myslím si, že v tom začínajícím věku, nebo když člověk začne fotografovat i třeba ve 40 a nemá to portfolio, tak nemá to pevno pod nohama. A to je ten hodně psychologický aspekt, víš, že teď už taky jdeš jako, jo jasně, tohle, protože víš vlastně, co je ta tvoje cena a hodně lidí si myslím, že má jako strach z toho, že vlastně nemají ještě nic za sebou a vlastně bojí se vlastně vůbec si říct o peníze a když si řeknou, tak si řeknou třeba málo nebo se podcení a tohle. Ale je dobrý, že tento ChatGPT, jak si řekl, že vlastně i třeba práva se tam dají řešit, čo? Áno, to je super. Jo, to mi pomáha najviac, lebo v tom niekedy odhad nemám úplne a veľmi ma to hodilo do obrazu. No a k tomuto ešte k týmto pýtaním si peňazí, ja som si všimol jednu vec, že ľudia, alebo chalani, čo mali vždycky od malička nejaký finančný príjem a nejakú takzvanú finančnú gramotnosť, tak si nemajú vôbec problém vypýtať alebo jednať o peniazoch, ako ľudia, čo peniaze nedostávali, dajme tomu, jak ja. A vlastne nevedel som, koľko je veľa peniazí, vieš, ja si pamätám, že ja som dostal 5 000 prvý za maturiťak a wow, zaplatím 4 nájem a mesiac mám pohodu, chápeš, ako keby, a nevedel som, že čo je veľa peniazí, vieš, ja som došiel do Prahy a ja som si nevedel predstaviť, že budem zarábať 30 000, vieš, a dneska dám nájom, sociálka, zdravotká, telefón, poplatky a 40 000 je fuč, aj viac, vieš, čiže dane a podobne. Čiže myslím si, že tento fakt, že túto vec, že si všímam, že ľudia, alebo chalani, ja to viem cez skate, že tí chalani, že čo od malička, vieš, dostávali nejaké peniaze, tak úplne mali tú finančnú gramotnosť úplne inde ako ľudia, čo ich nedostávajú vôbec a nevieš vlastne tú hodnotu peňazí. Yep. A potom sa aj bojíš hlavne, že bojím sa vypýtať veľa, lebo čo ak náhodou ma odmietnú kvôli tomu, kvôli tejto cene. Yep. A vlastne preto si tú cenu veľakrát podkopneš a máš tam nejakým spôsobom ten overthink, takže...
Ještě jak jsi říkal o tom, že dostávání nebo dostávání peněz, jaký jsi měl jako ty dětství, když se na to koukneš takhle z pozice tej dospělého člověka, ale jaký bylo tvoje dětství? Vieš čo, ja som mal také detstvo, že akože myslím si, že super, lebo bolo v tých 90-kách, takže sme ho strávili hlavne veľa času vonku. Chodili sme často, vieš, k babke na Oravu, čo je kúsok od Tatier. Takže som mal takéto, akože v rámci tohto som mal veľmi pestré. Nekedy nemusím komentovať finančnú stránku, takže naši sa snažili, ale akože za mňa musím povedať, že skvelé som ho mal nejakým spôsobom, ale ja si myslím, že naozaj šťastný som začal byť, až keď som začal skateovať. Keď si to takto vezmem. Že aj ten mindset som mal, vieš, že ty si v nejakom prostredí, ja som z Petržalky, čiže to bolo zrazu proste, tá istá vekovka sa nasťahuje do obrovského sídliska a vlastne všetci sú z podobných pomerov, že vlastne to sú deti, akože naši rodičia, že to boli deti ľudí, čo žili v komunizme, kde sa kokos, vieš, že kde sú vychovávaní fakt tvrdo a hlavne takým spôsobom, že čo si o tebe kto pomyslí, nemôžeš byť takto oblečený, lebo čo ak tvoj sused uvidí, že my máme peniaze a potom nás udá, ešte bakov a podobne, takže ten negatívny aspekt tej spoločnosti sa strašne na nás premietol. A to vieš, to mali všetci, že ja som došiel ku kamošovi, že tatko došiel domov, vieš, nedarí sa ti, tam vidíš, že Mečer akože podkopáva celý štát, takže to sa potom dosť často premieta do tej rodiny, vieš, a takto to mali všetci, že vlastne mal si fakt veľmi prísnych rodičov. Dneska by si povedal tento termín, že veľmi toxické prostredie to bolo, ale to proste bolo tak, ako keby. Takže ja som za to kvázi rád, ale bolo to aj to prostredie, v ktorom ja som vyrástol, vieš, že kokos všade, každý druhý, jak to boli tie 90-ky, tak kokos neviem, či to mám povedať, že náckovia, akože to boli náckovia, ale vlastne neboli náckovia, ale proste to boli dementi, čo ti dajú do držky len kvôli tomu, že máš Nike a jemu sa ľúbia Adidasy alebo niečo podobné. Takže ja som žil dosť v takomto kvázi nejakom strachu stále. Ale bolo to fajn, akože to zase nechce preháňať. Takový divoký západ vlastne na Slovensku nebo v Česku. No. A mal som furt taký pocit, taký zo seba, taký neistoty. Ja som žil dosť v strese, ja som myslel, že som bol v pohode, ale až keď som začal žiť fakt taký ten spokojný život, tak som si povedal, že vlastne žil som celú dobu nejakým spôsobom trošku tak v strese kvázi. Čiže až potom, až keď som začal skateovať a naučil som sa nejaké triky, tak to mi nakoplo sebavedomie. A potom to bolo 17, čo bolo už dosť pozde. A potom, jak som začal fotiť, to 21, tak ja som sa strašne rýchlo podľa mňa vypracoval, že vieš, mal som hneď nejaké že fotky týždňa a interview v magazíne v Born Life a to mi tak nabustilo sebavedomie tým spôsobom, že už som vedel, že už chcem fotiť a vedel som, že budem robiť dokonca to, čo dneska robím. Ja som nejakým spôsobom vedel, že budem fotiť kvázi v úvodzovkách známych ľudí, a že má fotka bude živiť. To jsem se tady chtěl zeptat právě, jestli si pamatuješ ten moment, kdy se to tvoje hobby vlastně přerostlo do té profese, takže je to tady ten moment. To už som nejakým spôsobom vedel, lebo ja som dostával mega hype od celej skateovej komunity a od takých ľudí, čo ja som presne, ak som spomínal, že pre mňa bola skateová komunita všetko a keď ma tu na chalani, tí, čo najlepšie skateovali, tak dali mi props, alebo som s nimi chodil fotiť, tak už som vedel, že už som mal ten mindset taký ten winner mindset kvázi stále, takže... Řekni mi ještě tady k tomu vlastně, jak máš okolo sebe jako hodně lidí, nebo i třeba v té skateové komunitě jsi měl třeba hodně lidí, tak jak to máš vlastně s tím, nebo já ti třeba řeknu, že já když se s někým jako mám potkat, tak vždycky říkám, že ti lidi se jako když se mají potkat, tak se potkají. Já třeba, jak jsem říkal na začátku, že jsem tě viděl na té výstavě v té bubenský, jo, v tom 2016, jak jsi říkal, tak my jsme o sobě jako nevěděli, nebo já jsem o tobě věděl, ale vlastně jako my jsme se nikdy jako nepoznali. A já si pamatuju, že tady kamarád mi tady říkal, když jsem tě tady viděl na ulici, jak jsem ti to pak říkal v tom prosinci, že jsi tady chodil a Jirka Picture, že mi říká, a to byl Kubo prostě to a chtěl tě sem hrozně jako zatáhnout a to a říkám, hele, já nemám rád jakoby na sílu, víš, jakoby někoho. A vlastně jak to máš ty s těma lidma, protože podle mě si fakt jako potkal neskutečně jako zajímavý lidi
a různý jako variace jako lidí a jak ty to máš tady s tím jako nějakým approachem jako lidí a nebo to taky necháš jako plynout nebo... Akože ja som sa až nedávno dostal k takým tým knižkám, že o manifestácii a nejakým spôsobom som zistil, že som manifestoval za to, aby som pracoval s nejakými ľuďmi a ja vlastne som sa nikdy nikomu nepchal do zadku a vždycky všetko prišlo, nejaká tá príležitosť prišla za mnou, či už to bol, ja som fotil napríklad s týmito skejťakmi, keď som žil v Barcelone, tak vieš, sme bývali u Toma Pennyho, čo vlastne najviac OG legendary skater a vlastne som sa spoznal fakt so svetovou elitou skateboardingu, lebo v tej Barcelone sa to striedalo a ešte ak sme bývali s ním, tak si sa vďaka nemu dostal fakt ku skvelým ľuďom a takisto potom, jak som sa vrátil zo Španielska, tam som chvíľku býval, tak som chcel fotiť nejakým spôsobom túto hip-hopovú kultúru a skúsiť komerčnú stránku tohto biznisu. Jo. A vlastne to sa mi podarilo, ale ja som nejakým spôsobom stále vedel, že ja aj keď som začal fotiť, tak som vedel, že budem fotiť s rytmusom. A to bolo vtedy, k nemu sa veľmi ťažké dostať. Nebolo tak dneska, že máš už Instagramové story a vlastne ty už, mne to dojde, že vlastne táto vec, tieto storíčka a hlavne ľudia, čo si pridávajú všetko zo svojho života, tak vlastne sa ti prestanú byť nejakým spôsobom potom vzácni. A vtedy to ako keby neexistovalo a bolo ťažké sa k týmto ľuďom dostať. A ja, dajme tomu, došla taká príležitosť. Poviem tú storku s rytmusom, lebo tá je celkom zaujímavá. Ja som v tej dobe chodil fotiť na natáčanie klipov s Kunesom, Michal Kunes, on je z Prešova. A viem, že on robil nejaké klipy s rytmusom ešte predtým a mu posielal nejaké moje fotky a bla bla bla. A mal som takú príležitosť, že mi volajú takí chalani, že majú nejaký event a že potrebujú vyfotiť DJ Liča a rytmusa, vieš, a pre mňa v tej dobe to bolo OK, že wow, že poďme na to. A došli sme za rytmusom, ešte sme čakali do nejakého fitka, ešte sme čakali nám 25 minút, kým on dobeží na pase. A potom došiel za nami, že chalani, že sorry, že ja sa nebudem fotiť, že som tu upocený jak cigán v mikine a bla bla bla. A iba sa tak dali taký small talk, boli sme tam traja asi a už bol taký, že nič. A ja, že no okej, že ináč počúvaj, že, lebo ja som bol v ten deň ešte vlastne predtým, ja som zabudol toto povedať, ja som bol predtým, jak som išiel za ním, tak som bol s týmto Kunesom a vravel som mu, že idem dneska fotiť s rytmusom. A on povedal, že tak mu odkáže, mi zavolá, lebo to riešili nejaký film spoločný, ne? Tak som mu, jak tam on stál, ja som povedal, že inak Kunes ti odkazuje, že mu máš zavolať. A on, joj, že vy ste od neho? Ja, že ne, iba ja, ale však on ti ukazoval aj nejaké moje fotky. Ja viem, také čierno-biele, pekné. A ja, že no, že aj farebe. A on, jaj, počkaj, Bráško, čau, ja som Paťo, už vtedy mi podal ruku, tu máš moje číslo, zavolaj mi alebo napíšeme si a pôjdeme fotiť. Ja, že bomba. Tak o 3 dní na to mi písal, sme šli fotiť nejaké také klasiky, akože v aute, toto rapové fotky. Kokos, ja som bol taký šťastný, vieš, že niečo také, že si manifestoval a sa ti to splnilo. A vlastne ja si myslím, že aj v tej dobe mi to kvázi dosť akože aj zmenilo tú perspektívu, jak ma ľudia vnímajú, vieš, zrazu si fotil s ním a už som to tak aj cítil od kamošov, vieš, že zo skateu, že wow, že fotil si s ním a už sa s nami baviť nebudeš, alebo takéto niečo. Fakt som to doslova takto, aj ma to mrzelo, že som u nejakých blízkych to takto pocítil, že zrazu, že si mysleli, že akože som niekde, ale to bolo iba, to vnímali vlastne oni to, jak by sa si zachovali, kebyže to majú. Takže, a to mi dosť pomohlo, si myslím tiež v tej dobe. Lebo to podotknem, lebo tie fotky s ním fakt aj vyšli, že super, že som si dal veľmi záležať a vyšlo to bombovo, takže potom už tí ľudia ťa nejakým spôsobom evidovali ešte viacej. Jak v tej skateovej komunite, lebo ja som fotil s chalanmi, čo boli v tej komunite najlepší. A vlastne vďaka tomu, že tie fotky nejakým spôsobom vyšli fajn a fotil si tieto mená a fotil si extrémne triky, tak hneď tvoje meno bolo s tým spojené, tak ťa evidovali akože všade.
To je skvělý. Já se tady na to chci jako zeptat ještě z toho druhého úhlu, jak jsme se vlastně bavili o ty nějaký tý manifestaci a tom, jako nechat to do toho života jako přijít samovolně, tak ještě na druhou stranu, do toho extrému, se tě chci zeptat, jestli přesně máš jako nějaký lidi, plácu máš vymyšlený nějaký projekt a víš, že bys tam chtěl tohohle člověka, se kterým si třeba ještě nefotil, ale přesně je teď i po těch tvých zkušenostech, který máš a s těma lidma, se kterými si fotili, třeba jak jsi zmínil toho Rytmuse, že to byl takový jako highlight té doby pro tebe, tak jestli teď si vybavíš někoho a řekneš si, s tímhle člověkem bych chtěl fotit a jestli vlastně když to je i taková třeba rada pro ty, co to budou jako lidi poslouchat, jestli vlastně je dobrý oslovovat ty lidi jako napřímo, i třeba skrz Instagram, nebo jim vyloženě jako napsat, častokrát to nejde, protože mají třeba nějaký agenty a takhle, ale jestli ty máš někoho takhle, o kterým třeba víš, a nemusí to být jako v Česku, ale může to být někde v zahraničí, třeba v Americe nebo kdekoliv jinde, s tím bych chtěl jako fotit. Teď jako Kubo Křížo, tady v roce 2026, prostě s těma zkušenostmi. To takto jinak nemám. Ne? Ja väčšinou už fotím s ľuďmi, čo poznám. Jo. Aha, takže to, jak si už začal tú otázku, už som vedel, že to hneď zmietnem zo stola, lebo nenapíšem, akože s ľuďmi, čo som chcel fotiť, tak to bola ta sranda, že oni napísali mne, alebo sa mi ozvali. Víš, ale že třeba, jak jsme se i o tom Joey, víš, jako bavili o té, že to byla tvoje inspirace, jestli vlastně třeba, kdyby jsi jel do New Yorku a věděl, že prostě, hele, napíšu mu, byl to člověk, který mě inspiroval na začátku mý tvorby a já bych hrozně chtěl mít ten jeho portrét prostě někde třeba v New Yorku, víš? Ale to by som nespravil. Ne? Ne. To je to, že muselo by to byť také, že sa s ním niekde stretnem a mala by tam, ja som taký typ človeka, že potrebujem takú tú osobnú väzbu a už akože občas som spravil takú vec, že niekto ma zavolal, bude tu tento a tento známy na nejakom evente, poď ho vyfotiť, tak som sa z toho tešil, ale vo finále som sa tam cítil že vôbec tam nezapadám, že tam vôbec nemám byť a teraz každý chce z toho človeka, z tej známej osobnosti kúsok. Áno. A je to také neosobné a teraz dojem za ním, čau brácho, môžem si ťa vyfotiť, cvak, čus, ani o tebe nevie, kto si, nevie, jak sa voláš, nepodá ti si ruku a už som práve toto chcem úplne že vypustiť, že je to inak, keď ty si povedal, že by som mu napísal, že som tvoj fanúšik a pôjdeme dať kafe, pokecáme, cvaknem si ho, tak to je asi fajn, ale ja nejsem ten typ človeka, že čo by to asi spravil. Že kebyže nejaká možnosť a sa tam cez niekoho, že sa zoznámime, pobavíme, tak vtedy áno, ale už nechcem robiť tieto veci, že aj keď mám v pláne, mám nejaké fotenia, tak chcem to robiť aj kľudne úplne, že s no-name ľuďmi. Ja se totiž na to ptám, protože mě jednou někdo řekl, že vlastně kamarád mi to jeden řekl, který taky byl skejťák a teď se vrátil už z Prahy na Vysočinu, protože mají děti, ale říkal mi, že já jsem vždycky měl takový jako ramena, že jsem se nebál jako lidem napsat. Jo? A já jsem mu vždycky říkal, že já jsem se vždycky šel tím stylem, že jako nerad jsem se někam spal, jak jsem říkal, to, jak jsme se seznámili my, že vlastně ty jsi tady pak zaklepal, že Pavel Flagl říkal, že tady prostě tohle. Ale pak na druhou stranu si myslím, že když jako mám někoho, kdo mě jako inspiruje, tak se mu nebojím napsat. A myslím si, že to v té době třeba toho Instagramu, to má jako, je to mnohem jednodušší, protože přesně, že ty lidi se jako, jim se to tam ukáže, že jo, v těch nějakých těch zprávách, že jo, který se musí schválit. A já jsem se takhle teď dostal vlastně Vladimírovi jsem psal právě a vždycky jsem, že jo, poslouchali jsme ho prostě jako od mala a vždycky jsem jako líbí se mi, jak mluví o architektuře, prostě o umění a prostě líbí se mi jeho politické názory. Víš, že prostě si stojí za něčím a vlastně nemění jako ty názory, víš, v průběhu těch let. A psal jsem mu, vím, že jsem mu takhle napsal pár měsíců zpátky a nezobrazil si to, ani si to nepřečet prostě. A teď jsem se dostal prostě k němu, takže jsem šel na tu jeho výstavu a tam jsem se zeptal, jestli by mu mohl prostě udělat fotku. A vlastně na základě toho jsme se jako nějak spojili, víš, ale taky jsem jako šel a pak si vlastně přečet tu zprávu, co jsem mu psal pár měsíců zpátky, víš, na základě toho, že se viděl jako označený to a teď jsme něco řešili, že bych si šel nakoupit obraz a tak. Takže jakoby ten můj prvotní dotaz byl vlastně, jestli častokrát to taky neotevíráš to, ale... Takto by som to spravil, jak ty, že keď je tam tá osobná väzba a sme na nejakej výstave a uvidí sa mi tento umelec, tak to už
že viem sa k nemu nejako prehovoriť a to by som, to je iné. Ale akože písať, tak to by som nepísal nikomu, ale takto, že som na nejakej výstave, ľúbi sa mi niekto, alebo poviem mu super veci, veľmi sa mi páčiš, ja som Kubo, fotím, kebyže chceš, kúkni si môj Instagram a možno niečo vymyslet. Takto by som to zkusil, ale... Tady na tohle ještě navážu, protože já jsem teď viděl, ty jsi rozfotil s Polaroidama a začal si obcházet, minulý týden jsem zaregistroval, že si začal nahazovat fotky z Polaroidu a dělal jsi to i předtím? Fotil jsi na Polaroid předtím hodně? Mám presne ten, čo máš ty tu a ja to ti poviem, tak to je tiež dobrá storka, to je úplne fresh. Fotil som vždycky takto ľudí, keď došli ku mne. Keď som si spravil, mám doma v byte štúdio také, že keď mám nejakých známych, čo poznám a potrebujem niečo vyfotiť, tak si ich tam cvaknem, alebo keď som to mal fresh, tak som si úplne tam každého fotil, niečo mi tam napísal, nejaký odkaz. Čo mám napísať, neviem, napíš, čo chceš, kľudne aj na dávku. Tak mám tam takto nastekovaných pár známych. A to bolo ako v pohode, potom to prešlo, občas som si niečo cvakol. No a vyskočila tu na Instagrame reklama od knihobotu.cz, shoutout knihobotu.cz, že od Taschen knižka, že Polaroid Book a za 300. A že ty vole, že Taschen takáto knižka, že tak som to hneď zobral. V ten deň som šel po to, tu hneď dole. A ja som kúkal na tie fotky, ma to úplne inšpirovalo, lebo boli nádherné. A hlavne boli strašne ostré oproti tomu klasickému. A boli úplne, že proste niektoré tie fotky, tam bol Andy Warhol práve a bol tam úplne, že close-up fotky. A úplne hĺbka ostrosti. A ja kúkal na to, že what? Že toto je vyfotené na Polaroid? A kúkam potom na konci, máš tam tie všetky modely a potom ešte na konci, ešte úplne na záver, si tam mal jednotlivé fotky, od koho boli vyfotené a na aký foťak boli vyfotené. A potom som zistil, že to je na SX70, čo je prvý Polaroid, aký tuším bol vyrobený, aspoň mám taký pocit. Skládací, úplne dizajnovka, že wow. Tak hneď som dal Google, eBay, toto, Marketplace. Na to predávali za nejakých 7 000, tak skúsim eBay, dal som, že eBay testovací. Ja už si všetko kúpujem vždy z Japonska, lebo oni tam dajú, že slightly used, som kupoval Mamiu, že slightly used, tu na Mamiu som kupoval Pro 2, lebo sa mi pokazila Pro 1, nepokazila, mal som zlé kontakty a nebol som si istý, čo sa stalo a že kúpim si Pro 2 slightly used a došla mi a vlastne toto zaostrovanie, ja to rovnaj ukážem, že toto tu, že keď som zaostrel a tu na tento mech, keď sa otvoril, tak to bol taký ten zvuk, jak sa to rozlepuje, že prvýkrát to bolo použité. A oni napísali, že slightly used a to bolo úplne, že nové. Takže ja si vždy kúpujem všetko cez eBay z Japonska, kľudne si zaplatím aj tú daň a mám úplne 100% istotu, že to je úplne v perfektnom stave. No a takto isto to bolo aj s týmto a som to zohnal za 3 500 plus nejaký dovóz tax 4 500. A došiel mi ten SX70 a vlastne na to si teraz trošku fotím. Samozrejme, keď mám nejakú novú vec, tak hneď ma to začne baviť, vieš, že ideš von, asi nejaký streetík aj tu, lebo inak ma tu moc už street a takéto fotenia nebavia, lebo však je to už, žijem tu 15 rokov a všetko tu poznáš, ale samozrejme ma to baví zase, keď niekam cestujem, tak vždy vyfotím slušne, akože ja keď niekam cestujem, tak ja som schopný vyfotiť, že 10 000 vo filmoch, chápeš? Ja ani to nepostujem, lebo vieš, ja fotím na stredoformát, baví ma fotiť aj krajinky a tieto veci, ale že tá monumentálnosť toho priestoru, vieš, na tom Instagrame, na takomto malom poličku, tak akože ja to tam ani nepostujem, lebo ja že postiem to a potom si kúkam, aké to je malé. A ja, že to nemá význam postovať, tak ja si tie fotky nechávam. Alebo mňa baví to, že si fotím pre seba, nemám takú potrebu to úplne ukazovať. A samozrejme, že plánujem potom, keď budem starší, nejakú výstavu alebo knihu, pochopiteľne. Ale akože baví ma to, že nemám v dnešnej dobe, kde všetko musíš dávať content a hneď. Tak baví ma na tom u seba, že vlastne mám to nejakým spôsobom pre seba a nemám také nutkanie to hneď postnúť. A samozrejme aj to, že na tom malom formáte sa mi to tam nehodí vôbec. Takže... Tady na tohle chci navázat, jednak si chci navázat na to, že vlastně hodně mladých fotografů vlastně posuzuje tu svoji práci podle lajků
Jaký na to máš jako názor? Víš, že ty jsi to řekl, že... No je to tak, akože ja tiež som mal kedysi stavíky z toho, že Ježiš má to 120 lajkov alebo neviem a nemá to 1000. Ale úprimne ja som si povedal, že mňa fotky, čo mňa bavia najviac, majú najmenej lajkov. Potom sú samozrejme také, že viem, že už viem odhadnúť, že OK, toto bude banger a väčšinou to tak aj je, alebo že to chytí algoritmus a podobne. Ale už si z toho nerobím hlavu, že viem, že tie fotky, čo ma bavia najviac, tak tie majú tých lajkov najmenej. A je to tak, že dneska mladí sa naháňajú za tým. Ja si to tak všímam, že dosť mladých fotí hlavne tých ľudí, čo majú čísla, nejaký cloud, sa naháňajú za tým, a pochopiteľne, že dneska začínam fotiť, tak by som to robil takisto. A občas tam postrádam nejakú takú tú osobnú tvorbu. Mám veľmi málo akože vytipovaných ľudí tu, čo takto to majú, že fotia si svoje osobné veci a zrovna tí majú najmenej lajkov, ale ja to úplne majú aj tak tú tvorbu najlepšiu, vieš. Potom ty vyfotíš na koncerte nejakého, hlavne aj to z koncertu, mne to príde, vieš, že vyfotíš niekoho známeho speváka, rapera z koncertu a akože však má to dosahy, má to lajky, ale ty kokos, to je ako keď si poviem, že idem fotiť wildlife do Pražskej zoo, vieš, akože pre mňa to nemá absolútne žiadnu hodnotu, že si vyfotíš slona niekde v zoo a vieš, a vypadá to, možno nevieš povedať, možno to vypadá jak v Afrike alebo niekde na savane, ale vieš, tá hodnota toho, že však ten človek o tebe ani nevie, že existuješ a že je to super fotka, je to z eventu a ďalšia vec je to, že vieš, že fotíš na evente, kúkneš sa vieš pred tým stageom a tam je, vieš, že 10 ľudí, čo fotia to isté. A vlastne preto ja už ani eventy, už to vlastne nechcem vôbec fotiť, lebo a hlavne aj tí mladí sú naložení, že fakt dávam props, že hlavne fakt aj nelen to, že tie fotky sú kvalitné, ale že hneď, vieš, on dojde, za hodinu postne to, už je to za hodinu odozdaný celý event. A to akože to ma už potom nemotivovalo ani kvázi fotiť. Vlastne už keď ma niekto pozve niekam fotiť, nejaký event, naposledy som bol Nobody mu fotiť Myaless a to už som si povedal, že už nebudem nikdy v živote fotiť eventy, lebo už iba kvôli tomu, že už je tam strašne veľa hladných týchto ľudí a fakt sa snažia, ja to chápem, ja by som bol na tom takisto úplne, takže ja to nechcem odsudzovať, lebo ja kebyže dneska začnem fotiť, tak pravdepodobne by som išiel tento istý smer, taký kvázi ten mainstream. Ja. Takže... Myslíš si, že třeba, že tady tady ta věc s těma třeba eventama, že ti to může snížit i nějakou, jak to jako říct, nějaký postavení na tom jako trhu, že třeba kdyby tě třeba někdo viděl, že fotíš třeba Myaless a byl by to třeba nějaký klient, jestli to dokáže nějak ovlivnit, jak tě třeba ten člověk vnímá, nebo? Môže byť, moc som nad tým takto neuvažoval, ale už som fotil naposledy event v W a už som si povedal, že už je toto už bolo naposledy, že už mi to príde také podradné a hlavne tam vieš, oni chcú tam nafotiť vlastne týchto ľudí a hlavne influencerov, nič zlom, ale vieš, že tu mám fotiť nejakých influencerov a mám tu nejaký potenciál a fotím tu fakt s ľuďmi, čo fakt niečo dokázali a fakt sú akože jedineční v niečom a len kvôli tomu, že robia content a z toho, že čo som dneska robil a je to asi fajn, asi im to zarába, robím to čísla, im prajem, ale je to pre mňa niečo, čo už je tam ako keby stret zájmov. Takže už som si povedal, že fajn, robil som to kvôli našej firme, lebo sa nám to hodilo, ale už som aj povedal chalanom potom, že už event nebudem nikdy v živote fotiť kvôli tomuto. Ne, že by som tým pohľadal, to nie je vôbec tak, ale že to je presne dobrý príklad nám z tohto, že kedy si sme fotili Beaukyčan a potom nejakú dobu po nejakej dobe som začal fotiť pre Together, to je sieť reštik, jak je Sia, neviem čo, mám nejakú potrefenú husu, Brooks a podobne. A strašne som sa tešil z toho, že fotím niečo, akože že fotíš, že máš pravidelný príjem. Že som mal super peniaze z toho, tej práce bolo hodne. Potom tých ľudí v gastre len aj tak iba zaujímali, že ich nezajíma, že to je pekná fotka, ale že no, ten obrovsek je naopak, alebo že, vieš, že úplne takéto, vieš, že tam sú 3 knedlíky a ne 4, vieš, alebo niečo takéto a ja, že ty vole. A ja som po roku, najprv, jak som sa tešil, tak po roku už som bol potom taký, že
ty vole, ja tu fotím, ja mám takýto potenciál a fotím tu nejaké posrané olio, hej. A už som vlastne bol z toho, už mi to došlo také podradné kvázi, ale nikdy som sa nedíval na to, že kto jak sa na mňa bude dívať, to si myslím, že to je iba tvoj pohľad, akože tí ľudia ťa vnímajú ako fotografa, ako pozrie, niektorí ľudia fotia všetko, fotia super komerčné veci a stále fotia eventy a sú s tým úplne OK. Ale ja som sa s tým ako osoba nestotožnil. Čiže... A tam je to hrozně zajímavé, jak si říkali o tom, že jsi měl stabilní příjem, že to byly vlastně dobrý peníze, ale pak se dostaneš vlastně k tomu, že už tě to třeba po nějaký době jako nenaplňuje tak, že si říkáš vlastně, tyjo, co je vůbec jako, jo, že ty si můžeš vydělat x desítek tisíc tím, že tady budeš oblítávat to, ale pak si jako řekneš, vlastně je to vlastně to, co mě jako dělá šťastným. Jako přesně... No bol som frustrovaný z toho. No, ja som dokonca v tej dobe, ja som fotil jeden event a to sa mi stala úplne taká vec, že som tam stretol nejakého pána, to je hrozne long story, že strašne dlhý príbeh, ale to bol nejaký taký pán, čo vycíti z teba energiu a mi presne povedal dopodrobná, že čo ma frustruje, prečo. A ja kúkam na to, že what, že ja som ti nepovedal nič o sebe a on mi povedal, ja som o takýchto ľuďoch počul a on mi povedal úplne konkrétne veci, že čo mám robiť a vlastne tak zo mňa opadla tá frustrácia, že potom už som si povedal, že ono sa to samé potom už nejak ukončilo aj tá spolupráca so mnou, takže... Jak si myslíš, že trvá, než si vlastně fotograf najde ten svůj jako styl? No, vieš, čo ti môžem povedať? Ja som sa nad tým zamýšľal u seba, že ja fotím od 21, teraz mám 39 a mám pocit, že iba teraz som si začal nachádzať nejaký svoj visual language. Možno je to tak, že vieš, že som fotil skate, potom nejakú komerciu, potom nejaký street, potom ma baví tamto, baví ma tu, toto a vlastne nevedel som to uchopiť, ja som toho fotil krajinky a chcel som to robiť trošku ináč, nelen, že to vyfotím na stredoformát, lebo kto si na Gerlachovský štít vezme mamiu, hej, to asi iba ja a viem, že toto asi nikto nespravil pomaly, ale aj tak som si povedal, že ešte by to chcelo na trošku nejak to odlišiť, urobiť to trošku surreal alebo niečo a vlastne pozri, niekto si ten language nájde hneď, niekto si ho nájde po 6 mesiacoch, niekto si ho nájde po 15 rokoch, ja som teraz videl, ježiš, čo to bolo, boli tam dosť známi ľudia, a tam bola nejaká úplne, že stará pani, mala 80 a ona vravela, že až pár rokov dozadu si to našla. A vieš, že fotí celý život. Alebo sa kvázi, ty ako človek sa stále vyvíjaš. Vieš, že ty budeš za 10 rokov, bude mať úplne iný pohľad, ako mám dneska kvázi. Takže ja teraz pracujem na niečom, čo mi príde akože OK, že som sa v tom neže našiel, ale inšpirovali ma nejakí ľudia, nejaké veci naokolo, viem, že to bude aj mať nejaký odkaz na našu kultúru a idem si to teraz akože fotiť, ale za 10 rokov si poviem, že ma baví úplně něco jiné, takže... To je hrozně zajímavý, no? Že vlastně my se, jak jsi to říkal, s tím vyvíjením, že se vlastně vyvíjíme, zažíváme ty věci, potkáváme lidi a i tohle má obrovský dopad na tu vlastně tvorbu. No. Já na to chci navázat, protože já jsem o tobě četl, že ty jsi měl ten projekt s Osvětimi, v Osvětimi, kde to musel být obrovsky silný a emoční moment. Mega. A můžeš nám o tom říct? Jasné. Inak tie fotky som si doteraz nikdy nepostol. Oni mali, pred rokom som si ich chcel postnúť, lebo bolo presne 5 rokov od toho výročia a som niekde bol a úplne, že ty vole, tak počkaj na ďalší. Vieš, že chcem si dať presne na to výročie, no. Toto je niečo, čo mi podľa mňa zmenilo pohľad na seba a na môj život, doslova. Dostal som sa tam vlastne vďaka svojmu blízkému kamošovi Lukášovi Danekovi, tiež skater, Róm, a jeho žena. Oni majú takú organizáciu, že Diky na Bister, to je po rómsky, úprimne, neviem čo to znamená, zabudol som to, sorry, ale oni majú taký workshop, ktorý každoročne robia v Krakove a vlastne to združenie niekoľko, neviem, stovky až 1000 Rómov z Európy a vlastne ich tam nejakým spôsobom edukujú o histórii a vlastne o tej kultúre a trvá to nejaký týždeň a každý deň máš nejaké workshopy a práve jedným z nich bol aj to, že mali si tam pozvaných, oni sú tam každoročne, mali si tam pozvaných týchto ľudí, čo prežili Osvienčim. Práve ohľadom, bolo to zamerané na rómskú genocídu, alebo teda
rómsky holokaust, ktorý sa stal, teraz neviem, že či 7. alebo 3. srpna, niečo takéto. A oni chceli iba, aby som celý ten týždeň to dokumentoval, celý ten workshop, ale ja som si povedal OK, že ja chcem ale iba jednu vec, ja chcem vlastne týchto ľudí nafotiť priamo v tých táboroch, odkiaľ sa im podarilo utiecť. No a vlastne to sa mi podarilo, ale viac menej to bolo, najviac silné bolo to, že oni mali oni vlastne každý deň mali nejaký program s nimi a potom posledný, to bol predposledný deň, tak oni mali, to bol v takej filharmonii a tam bol aj Jesse Jackson, on tento rok zomrel, to bol vlastne kolega od Martina Luthera Kinga a bol tam poľský premiér, či prezident, tak. A títo ľudia vlastne mali každý jednotlivú nejakú speech a najviac silnú mala taká pani Rita, neviem odkiaľ presne bola. A ona bola dvojička a ju náckovia zobrali akože jej celú rodinu, boli Rómovia a dokonca Mengele na ne skúšal pokusy aj na jej sestre, ktorú potom zabil a on skúšal, že skúšal takto píchať injekciu do oka a skúšal jej vybličovať z reničky na modro, vieš. A si pamätal, že z toho bola strašne dlho chorá, koľko si pamätáš Mengeleja, že si pamätáš tohto človeka, že to človek. No a ona vravela celý túto story a to bolo tak silné, že ona podotkla jednu vec, že dneska je tá rasová nenávisť a tá homofóbia a všetko ešte silnejšie, ako bolo vtedy. Akurát vďaka sociálnym médiám alebo tým, že máš strašne veľa zdrojov informácií, je to veľmi ťažké zmanipulovať, ako to robil Adolf Hitler v tej dobe, keď máš ten prísun tých informácií strašne obmedzený a veľmi ľahko to vedel proste svojou propagandou zmanipulovať. Ale zabilo ma to, že povedala, že dneska je tá nenávisť oveľa väčšia, ako bola vtedy. A dneska, keď sa kúkneš, tak ako je to fakt, akože čo vidím na Instagrame a podobne, tak je to akože crazy. A to vlastne ona povedala, tak to ti hovorím, že to sa tam všetci rozplakali, úplne, že každý jeden. Takže to bol taký moment, kde som si uvedomil, že ja sa tu teším z nejakého rytmusa alebo z nejakých známych ľudí a v skutočnosti toto sú celebrity, čo by sa mali oslavovať. Vieš. A toto sú také témy, čo väčšinou ľudia si povedia, že vlastne to nechcú počuť ako keby ani o tom kvázi, že je to silné, je to zaujímavé, ale vo väčšine o tom moc ľudia, je to proste depresívne, takže moc k tomu ľudia sa nemajú k takýmto informáciám. No a to bolo niečo, čo mi úplne zmenilo pohľad akože na ľudí a na seba a podobne, takže a sú to dokonca dodnes jedny z najsilnejších fotiek, čo mám. Posledný deň bolo práve to výročie, to bolo zrovna 75. A ja som doslova fotil tú pani v tom hlavnom, tom Auschwitz-Birkenau 2, v tom najväčšom koncentračnom tábore v Poľsku a potom som tam mal ešte jedného takého, vlastne som fotil dvoch pánov. A ten jeden z nich to je aj označovaný, že najviac dôležitý Róm tohto storočia, lebo on bol jeden z prvých, čo prinášal svedectva o tom, že existuje ako keby koncentračný tábor. To ešte v tej dobe sa úplne o tom, to bola konšpiračná teória. A on viackrát z toho unikol a to bol aj taký človek, že ja keď som ho prvýkrát videl, on vystúpil z toho autobusu, ten pán mal taký štýl, že to vypadalo ako hollywoodský herec, aj tá aura, čo mal on okolo seba, to bolo neskutočné, to išlo z toho človeka cítiť, že na 100 metrov a práve on bol jeden z nich a s ním mám aj jednu z najlepších fotiek práve v tom Auschwitzi, v tom hlavnom, kde je ten nápis na tej bráne, vieš, tam akože sme nafotili úplne že super fotky, ale on tam akože srandoval, on mal 94 a on tam začal voziť na ten plod a akože pohoda, že vravel, že prvýkrát, keď akože došiel, tak ako videl to, tak odpadol a on už tam bol potom nejakú 7. sezónu po sebe, tak oni boli úplne s tým úplne v pohode všetci. Jo. Čiže tam som nafotil ako keby veľmi silné fotky s nimi a on práve mal toto, my sme to nafotili, ja si pamätám, že my sme to nafotili, ja som mal úplne taký úplne spokojný pocit do seba a nastúpime do auta a ideme z tej Osvienčimi do toho Krákova a tá pani, čo sa o to starala, mi vraví, že ja mám ho úplne starosť, že prečo? Lebo že on za celý týždeň nevypil ani skleničku vody, on iba pije kafe a fajčí ciga, on fajčil ciga back to back, on tam mal syna a ten mu v kuse bavil ciga a týpek, ja vravím, že no tak keď ho nezabije takáto vec, tak to je úplne v pohode. Ty krás,
To je silný příběh. Hej, no. Ale a třeba a je to, sorry, akože to je fakt, že, jak sa hovorí, že long story short, to som ti len tak povedal skrátke, no je to ako fakt aj on, aký má background za sebou. Ja som mne aj vraveli, že Hollywood akože kúpil práva a že chceli by spraviť s ním film a akože fakt je to námed na film, no, s ním. No a nenapadlo tě právě skrz tady tu organizaci, pro kterou to vlastně, se kterou se spojil tady na ten projekt, tak nenapadlo tě ty tvoje fotky právě jako vytisknout třeba do nějakého jako zinu, do nějaké jako malé publikace nebo dělat výstavu? My sme robili výstavu práve v Bratislave, lebo vtedy tam vyhrali práve títo Kotlebovci, takže to bolo také aktuálne. A potom mal som ešte tie fotky v Banskej Bystrici, v Košiciach. Nezrovna tieto z tej výstavy, ale posielal som nejaké a potom ešte sme to mali práve, že ja som to dával ešte kolovať naspäť na ten ďalší event, takže akože oni kolovali celkom. By si zasloužilo, no. Jako Ja by som to chcel aj venovať do Osvienčimi, ale bolo to nejaké zaseknuté. Ja som inak plánoval jednu výstavu tu, nechcem menovať galériu, ale veľmi ma to sklamalo, lebo najprv sa na mňa vykašľali, potom čo bol slúbený termín a potom druhýkrát sa na to vykašľali znova. Bola to možno aj moja chyba, asi nejakým komunikačným šumom, ale ja som sa na to spoliehal. Nechcem to menovať, lebo je to dosť známe a robia tam rôzne fotovýstavy, ale myslím si, že takýto silný projekt by si zaslúžil pozornosť a vlastne tým, že mi to dvakrát takto už odmietli, tak som to už potom nejakým spôsobom neriešil. No tuším, potom došiel COVID a takto, tak už som to na to úplne som to vypustil. Ale mám tie fotky stále, akože na to budem spomínať celý život, takže s tým ešte chcem pracovať, lebo no to určite. Je to veľmi silné a hlavne oni už tuším ani nežijú. Myslím si, že tá jedna pani ešte žije a tí dvaja páni už bohužiaľ nežijú. No. Takže je to niečo, čo je úplne také ako keby kultúrne dedičstvo. No nějaká, jak jsi říkal, no, nějaká ta třeba publikace přímo tam v nějakém tom centru, že jo? Protože tam podle mě jako putujou jako stovky tisíc návštěvníků za rok. Tak by to bylo jako fajn to nějak dát dohromady. Ja to stále mám na pamäti a uvažujem, že možno keď bude 80. výročie alebo 85. že 10 rokov po, tak by som s tým niečo vymyslel. Lebo viem, že my sme to chceli darovať aj do Rómskeho múzea alebo galérie, čo je v Berlíne alebo v Nemecku. Lebo viem, že práve tá Karolina, s ktorou som to riešil, tak jej sestra je tam kurátorka, tak uvidíme. Takže... A to je zase super, my jsme tady probírali v minulým díle, že vlastně to kurátorství, že ten člověk ti to zdá dohromady přesně, co funguje, co nefunguje, co funguje s tím, tak to je super, no, to je skvělé. Jasné, akože určite, inak teraz, jak sa o tom bavíme, tak úplne mám chuť zavolať a niečo vymysleť s tým, lebo sú to fakt veľmi silné fotky. No, mali sme to aj veľmi pekne vytlačené, to mi podporil CB Lab a boli fakt, akože tie printy boli veľmi silné. Tak se budeme těšit. No, doufám. Řekni mi ještě tady k tomu, jak se vlastně vyrovnáváš s emocemi, které do takových jako projektů vstupují. Jak je to jako pak, protože z tebe cítím, jako, že to jako třeba semlelo v té době a že i teď, když o tom mluvíš, tak je to takový jako, mluvíš jako velice s respektem o tom a už jenom s respektem o tom, že jo, protože to je velká část historie, ale vlastně jak to ty zpracováváš uvnitř, nebo když si tady tohle fotil, jak a ja som bol veľmi vďačný, že som, akože ja to dodnes vnímam tak, akože, že som veľmi vďačný za to, že mám možnosť sa stretávať vďaka foteniu s takýmito ľuďmi a veľmi na to akože inšpiruje a motivuje potom ísť ďalej. Ale nebol som z toho vôbec akože nejako že zdeptaný, ale naopak mi to iba otvorilo oči, že čo sú naozaj akože tie hodnoty. Takisto, tak sme boli aj možno to máš pripravené, aj jak sme boli v Afrike, tak takisto, že jak sme boli robiť ten projekt stavať skatepark pre detské komunitné centrum, čiže pre detský domov. A vidíš, akože v akom sme boli gete a vidíš, jak tí ľudia žijú a jak tam neexistuje tam konzum. A úplne to pripomínalo to moje detstvo, tie 90-ky, jak sme vlastne všetci iba boli vonku, mali sme tam samých seba. A úplne sa ti tie hodnoty potom takzvané refreshnú a zistíš, že naozaj, že na čom záleží. A to bolo pre mňa, vlastne toto je taký druhý projekt s tou Afrikou, že to shoutout Skate Roll Better, Martin Loužický a Bonnie the Skate Parks. A
jak sme tam boli, jak tam vlastne chalani boli stavať ten skatepark, oni už majú taký, toto bol 4. projekt a mne sa konečne podarilo pridať k ním a pôjdeme aj na ďalší. Tak som bol veľmi ako keby tak vďačný za to, že mám možnosť vôbec prispieť k dielu, lebo ja som tam robil iba to, čo som mohol, takže ja som tam nosil 50-kilové vrecia betónu a dokumentoval a opäť som bol celý zadrbaný od cementu, vieš, mal som staré pedečko, to som videl, lebo mám novší foťák, ale zobral som staré pedečko, komplet od prachu, jeden objektív som tam mal na tom iba a to som každý deň spravil, že 600 fotiek použiteľných pomaly, takže to bolo silné, ale veľmi sa mi páčilo to, že vlastne mne dal skate život, aký mám a veľmi som tomu vďačný. A úplne som si predstavil, že v takomto gete, nie je to geto, ale úplná diera, takže že vlastne môže vzniknúť niečo podobné vlastne. A zrovna pre takéto deti, čo majú ťažký život. Takže to som bol taký, že náplnený úplne z tohto. Že... To je moc hezký. Já jsem tady tu otázku jsem měl připravenou v tom, protože já jsem si chtěl zeptat, jak ty to máš vlastně s těma jsi to nazval jako karmickýma projektama, jo? Protože jsi si někdy zmínil taky, že, a já to tak cítím taky, že vlastně my bychom měli dávat té komunitě zpátky, nejenom brát, protože se máme podle mě jako dobře oproti právě jiným lidem i třeba po tom celém světě a že je dobrý jako vracet. A tohle teda byly jedni přesně z těch 2 projektů, který si jako vracel, ale jak je to pro tebe jako důležitý tady tohleto, spravovat tu karmu a vlastně... Ja si na tom zakladám, ja som si povedal, že raz do roka by som mal spraviť minimálne jeden takýto projekt, volám to, že karma body, vieš. Karma body, takže podľa mňa každý, kto to je môj názor iba, hej, každý môže mať na to iný pohľad, ale podľa mňa, keď sa človekovi darí a má tu možnosť a prispieva nejakým spôsobom do spoločnosti, tak je fajn aspoň raz za čas spraviť nejakú takúto vec, lebo kebyže to spraví každý jeden, tak je to tu oveľa lepšie. Lebo vo finále my tu v Čechách a na Slovensku sa máme extrémne dobre, ani si to neuvedomujeme, bohužiaľ. A až kým som niekde vypadol, tak som si potom uvedomil, že som fakt, akože to je úplne požehnanie, že môžeš žiť, kde žiješ, si myslím. Ale každý má na to iný názor, ja nikoho nikam nenutím, ale ten z vlastného presvedčenia. Vlastne to, ak som aj vtedy spravil ten Osvienčím, tak to som si povedal, že wow, že musím, každý rok by som mal spraviť nejaký takýto projekt. Teraz najbližšie budem fotiť útulok, takže sa teším, kalendár pre útulok, na to sa mega teším, na to pekne vymyslené. Tak si říkal, že by si zakomponoval neviem, tej proze. No ináč, to je to, že ja by som chcel akože týchto veci robiť viacej, ale ako, vieš, že ľudia vieš, ja viem, ako mám škatulku, vieš, že ty fotíš reperov a coverečné veci a veľakrát sa potom ľudia ani sa ťa boja opýtať. Jasné, alebo vieš, ja som si musel spraviť LinkedIn, kde si dávam, vieš, na Instagram si to nedám ani zdieľať na storku, a na LinkedIn si to pchám, že aby ľudia videli, že fotím aj úplne obyčajné veci, úplne v pohode. A nemusia sa báť ma osloviť s tým. Ale pochopiteľne vieš, že ten Instagram dneska funguje to je taký cool content. Máš tam nejakú masku, alebo kvázi nejakú identitu. Takže potom ja chápem, akože, jak ťa ľudia vnímajú. Lebo veľakrát mi aj vieš, keď zistia, že fotím krajinky a že ma to baví, úplně jsem překvapený, že že to bych jsem nepovedal. Musím se jak ještě dostat. Ale vlastně třeba tady k té jako komunikaci s těma lidma, s tím, že se třeba častokrát bojí oslovit, tak jak to máš třeba, máš jako nějakou, my jsme se bavili trošku o té cenotvorbě, že to máš nějak nastavený, ale jsi schopen, když tě takhle někdo osloví na základě nějakého projektu a nemají na to třeba takový jako velký budget, jaký bys normálně si řekl, tak jsi vlastně ochoten, když ti to fakt jako dává smysl, si říct, hele, jo, udělám to prostě za míň. Dobrý den. Dobrý den. Neříká vám něco Raketa Studia? Ne. Tak já díky. Díky. Vlastně, když tě takhle někdo, víš, jako osloví, tak jsi schopen to udělat vlastně za míň peněz, když ti to jako dává přesně ten smysl, nebo častokrát i nechci říkat jako zadarmo, ale víš, jak to takhle máš tady v tom? Áno, minule sme mali, naposledy som mal taký projekt cez Publicist, Amnesty International, to bol súhlas k sexu a tam som povedal, že tam to možno mi dali nejakú minimálne fíčko za nejakú tvorbu, ale ja som chcel iba preplatiť filmy. Jo.
Takže myslím, že som niečo málo z toho mal, ale nebola to... Ja som vedel, že to je veľká agency a niečo tam takéto padlo, ale to bol taký projekt, že som to chcel spraviť. Takže, a keď mi vedia preplatiť náklady, bohužiaľ tie filmy fakt stoja mega veľa, tak mi to stačí asi. Ja, super. Ale mám potom aj také, že kde mi nevadí, dajme tomu teraz budem fotiť útulok a vieš, a kúpim si asi nejaké fotopozadie na to, budem tam mať psíkov na tej farme a to sa zničí a chcem to fotiť asi aj na film a to som úplne ochotný investovať do toho, to je akože také minimum. Myslíš si, že fotografie jako taková může být často jako osamělá? Cítíš se tak někdy? Nebo jsi to měl právě skrz ten skateboarding, jak jsi vlastně vždycky měl tady tuhletu komunitu, že ses nikdy necítil jako, že by si seděl doma, cítil se jako úplně... No z začiatku to bolo tak, že som mal v kuse, že sme boli akože v tej partii a žili sme na byte, vieš, že 4 dokopy a vždy, jak sme bývali tu na Letnej, tak potom vždy sa doskejtovalo a celý stav išiel k nám a bolo to super, akože to boli super časy úplne. Ale čím som starší, tak pochopiteľne človek chce byť o samote a sám, ale ja som taký typ človeka, ja som veľmi spokojný byť sám so sebou a dokonca milujem aj cestovať do destinácií, kde som úplne sám. Jak bol, dajme tomu, ten Egypt. Ja strašne ma baví dokumentovať a fotiť. A teď si byl by the way někde, viď? To bylo Maroko to bylo, nebo... Jordánsko. Ja, A tam som bol tiež sám a vieš, ja som schopný čakať 2 hodiny kvôli svetlu na to, aby som si spravil fotku, ale keď si s niekým, tak ho nechcem akože, že tu máš taký pocit, že zdržuješ niekoho, takže v tomto mi to vyhovuje. A ja som akože typ človeka, čo ja som úplne v pohode sám, lebo jak je to, že jedno je, že samota a jedno, ježiš, to sú také dva pojmy, ale znamenajú niečo iné. Akože vieš, lebo niekto nedáva to, že je o samote, ale ja dajme tomu, ja milujem byť o samote. Takže samozrejme potrebuješ aj kontakt, ale to je to, že som úplne v pohode byť sám so sebou. Tam je takový pořekadlo, že ty vlastně nikdy podle mě jako nemůžeš zlomit člověka, co si zvykl na to jíst sám večeři doma nebo něco takového, že a něco takového jsem slyšel. Tady k tomu cestování se chci ještě zeptat, protože ty si vlastně, jak jsi teď cestoval předtím, to bylo podle mě v tom lednu si byl právě v tom Jordánsku, tak si tam právě si hrál s červeným světlem, podle mě si tam nasvicoval nějaký věci a to. A já jsem se o tobě dočetl, že vlastně ty hodně máš rád tady tyhle ty cesty, máš rád hodně i hajkování. Tak bereš tu kameru, třeba ten střední formát, jako vždycky se sebou, že víš třeba, hele, nevím, že si vezmeš třeba 5-10 filmů a víš, že tam prostě si chceš odvízt tyhle ty fotky, nebo to máš vždycky prostě, že jako jedeš, koupíš si tu letenku a jako plánuješ si tu cestu nějak? No idem vždy za tým, že tam budem fotiť. Vždy. Jo. A máš třeba jakoby přesně místa, kam jako, co chceš třeba vidět a co bys jako... Je to tak, je to presne, ako hovoríš, že mám presne miesto, že si to naplánujem, kde chcem byť a cca, že čo by som chcel vyfotiť za akou atmo. Čiže je to vždy si to plánujem a vždycky tam idem hlavne aj fotiť. Takže, a podľa mňa v každej destinácii máš niečo. A máš to, že třeba pracuješ nějak dlouhodobě na nějakém projektu, právě, který bys chtěl jako do budoucna vystavit, který se pojí a je část třeba tady v té destinaci v tom Jordánsku, pak třeba si na to navázal jako jinde a jako propojuje se to v nějaký, třeba jak jsi říkal, že fotíš hodně ten landscape, že máš nějaký projekt, kde si držíš nějakou linku a když to pak dáš vedle sebe na nějaký výstavy, že to jako bude pracovat? Áno. Jo? Ja práve teraz, presne, ak si spomenul, fungujem s tým červeným bleskom a to som ale začal fotiť nedávno, čiže mám chuť ísť na niektoré destinácie, kde som bol, vieš, Madeira, Azory a vieš, do Tromsa, kde sme fotili polárnu žiaru, tak úplne, že ty vole, musím tam ísť ešte znova a znova si to nafotiť, tak to má ten koncept a je to aspoň tak, je to aspoň, už to je presne to, čo sa mi vyformovalo až teraz, že je to niečo, že je to vlastne tá krajinka, ale niečo iné a niečo, čo mi sedí a niečo, čo bude patriť ku mne. A mňa inšpiroval práve k tomu dosť islandský fotograf Saša Eagle. On fotí také známe, také červené kone. Kone, je. Chopaté kone, každý mladý fotograf, keď kúkam, tak keď si prejdeš jeho Instagram, tak to tam má niekde vyfotené. Yes. A bolo to úplne, a ja som ešte kedysi fotil. Taky jsem začal vyfotit, jak začal, víš, ten kůň, áno, čínským tom, áno. Tak jsem psal kamarádce, ty máš koně, nemůžu to. Áno, vaše kone sú top. No.
A ja som bol úplne z toho, že akože tie fotky ma po technickej stránke až tak nebavili, ale povedal som si, že vlastne ma bavilo to červené svetlo a úplne som sa nad tým zamyslel, že však ja som kedysi fotil takto, vieš, aj klubové fotky, že s červeným svetlom. Ja. A povedal som si, že wow, že to je vlastne fajn nápad a mohol by som to obohatiť tým, oproti nemu, že by som to fotil na stredoformát a že by som fotil že by som teda nemal priamy blesk na foťaku, ale že by som si odpaloval niekde od vedla. Ja. Takže tak som si nakopol nový koncept a mám z toho veľkú radosť, lebo nafotil som už celkom dosť toho, ale stále málo. Takže práve to je jedna z tých vetví, čo by som si chcel takto fotiť ďalej. A mám potom aj nápad nielen s červeným, ale aj iným farebným a podľa mňa sa to ešte nejako zmutuje a vyvinie sa to pochopiteľne, lebo takýto koncept ťa baví chvíľku, alebo mňa aspoň, že som si na to došiel a ináč akože to začalo vlastne, ja som bol fotiť, to som fotil zrovna na digitál, hej, ale ja viem, kde na Petčine vyletujú one roháče, ešte brovky pekné. A kámo, ja som musel ísť s kamoškou, že počúvaj, že toto som chcel vyfotiť, lebo som vedel, že to bude fungovať fajn, lebo oni vyletávajú za sumráku, už keď je fakt, akože, už keď západne slnko, takže máš taký ten pekný blue light a s tým červeným to môže byť fajn. Ja. Ale ja som si vravil, že počúvaj, že ja nemôžem byť tam, lebo na Petčine je iba jedno miesto, kde vyletávajú, alebo jedno, hlavne, lebo oni sú niekde, čo sú to duby, oni vyletávajú iba z dubov a ja som si tam našiel také miesto, kde sú také staré duby a vedel som, že tam budú. A ja som volal kamoške, že prosím ťa, že musíš ísť so mnou, lebo ja to nemôžem byť sám jak psychopat fotiť. Vieš, že vzduch fotíš, vieš, na sekačku s červeným svetlom, že úplne, že jak psychopat. Akože ešte, keďže som v nejakej inej krajine, možno mi to je jedno, ale ne zrovna tu. Ja. A tak som tam došiel s kamoškou a oni presne začali vyletávať úplne, že to tam vyletáva, to v jeden moment ich tam je, že stovky, vieš. A ja som práve chcel ho vyfotiť, lebo ja už som ich tam mal vyfotených, ale ja som ho chcel vždy vyfotiť, keď on letí. On tak smiešne letí, že on je tak ako keby tak stojí a on sa tak tlačí tými krídlami a hrozne bzučí a hrozne veľký, vieš. Tak som tam začal fotiť, vieš, a musíš vyfotiť stovky fotiek, aby si ho trafil. A práve ja som ich pár chytil a ja som práve chytil tak, že išiel nejaký parík, neviem vlastne parík, to boli tuším dva typci. Pred ním išiel ten brouk a fakt som ho tak vyfotil, že mám takú úplne super fotku s nimi. A ja keď som videl tie fotky, mňa to tak nakoplo, že musím fotiť, začnem fotiť týmto spôsobom. To som ešte fotil s tým priamým bleskom, hej, pochopiteľne, a potom som si to už tak nejako oddeloval, keď sme boli v Tatrách. Ja. A teď právě, když třeba používáš tu Mamiu, tak máš to, používáš ten blesk jako napojený normálně přes kabel? No mám odpalovač a mám to napojené cez kabel a ja som predtým fotil na túto svinu veľkú a to som všade, to si pamätám, tie prvé hajky s tým, to som to bol úplne že leg day a potom som si kúpil Mamiu 7, dvojku, tak s ňou fotím takéto veci, lebo je to kompaktnější. A ona sama ostří, ne? Ostří sama? Ne. Není to jakoby to? Ne, není to autofokus. Není? Je to manuál všetko. To je ještě jiná. Je to rangefinder, mám tam 2 objektívy, a väčšinou s tým fotím tie krajinky, ale keď idem niekam, keď idem do Jordánska, alebo keď som šiel do toho Egyptu, v Egypte som mal obidva tieto foťaky, že som šiel v Egypte a mal som túto vec, mal som Mamiu a mal som ešte Canon, aby som videl, Jakoby to nastavení. Ne, Canon som tam nemal, lebo ja som tam nefotil s boleskom, ale keď idem niekam, tak si vezmem Mamiu a vezmem si ešte digitál, aby som videl presne, jak to nasvedcujem. Ne kvôli tomu tej expozícii, lebo expozíciometer mám, či lightmeter mám, ale že keď vieš, že dáš niekde bolesk, tak chcem vidieť presne, že jak to vyzerá, tak si to fotím na digitál potom. Takže tak. Já v Hobitíně jsem takhle lítal s Mamiou RBčkem a lidi na mě, co to je, prostě. Jako, no. No, mne sa stalo tiež, že som fotil niečo na plavke, vieš, vidí taký pán okolo, že pěkná mašinka, kolego. A víš, kdo? Tady je skvělý člověk, Olaf se jmenuje, nevím, jestli to viděl na YouTube. A on je ze Švédska původně a ten, když se podívat na jeho YouTube, tak on tam přesně takhle tahá tu Mamiu všude. A točí, jakoby, fotí těm jako všechno a reklamu hodně a to a hodně v Americe reklamu a všechno na film. A to přesně, když vidíš ten jeho YouTube, tak to je, když vidím ten tvůj Instagram, že prostě chceš fotit na film. Chceš fotit prostě na film, protože on
A on komunikuje, on jakoby, že fakt, já jsem myslím, si spolu psali. Ja Viktor, počkaj, to je taký černý z New Yorku? Ne, takový, on má, já ti pak pošlu, takový blonďák prostě, Olaf se jmenuje jako na tom. A právě fotil i hodně takový ty velký kampaně a nebudeme tady zmiňovat jaký, Okay. ale pak ti řeknu to. Okay. Ale ten právě taky všude to tahá, ale tahají velkoformát třeba na koncert, víš, že třeba fotí tam. Inak to je next step, ja chcem fakt, že fotiť na veľkoformát. Zkoušel jsi už? Jednou som skúšal na workshope a akože wow, onže vieš, ty môžeš fotiť jedine na ten negatív a to ma až tak neláka, lebo ten Polaroid, ten je akože, to je to, čo tu vypadá, že wow, onže ja som sa dal, ja už som, myslím, že newsletter odoberám už neviem akú dobu a ešte mi nič neprišlo, takže možno akože začnem na ten negatív, ale to len tak for fun, že, ale chcel by som ešte tento step dať potom stopro. A už iba má to v byte, je to pekný doplnok v byte, no, takže. Hele, ještě řekni mi tady k tomu, já jsem si tak ještě někde dočet, že ty máš hodně blízko k umění jako takovému. A mně samotnému vždycky jako ta malba, kresba byla nějak součástí toho mýho života a vím, že hodně lidí to má jako podobně. A já jsem si jakoby dočet, že ty asi taky něco jakoby tvoříš takovýho. Tak jako. Vieš, čo poviem ti? Že to je taký trošku secret, nebo to? Tak. Ne, ja akože malujem si občas, dajme tomu aj teraz, mám obrovské plátno v byte, lebo však malovať neviem, ne, ale baví ma jedna vec, že teraz nejaké veci riešim, aj čo sa týka kvôli tej výstave, nechcem to moc prezrádzať, ale sú to už také produkčné veci, že riešim niečo iné ako klasickú fotku a vlastne trvá to, vieš, dávam zadať ten tisk, trvá to niekoľko dní, potom musím ísť do Bratislavy, pozriem si tú vzorku, funguje to, je to také trošku taká interaktívna vec, alebo interaktívna, neviem, jak to mám povedať. Nie je to klasická fotka, už je to taký art, by som povedal. Ano. A trvá mi ten proces, kým to vytvorím a kým vidíš ten výsledok. Ja. A vlastne chýba mi to, že vlastne niečo, čo vidíš hneď. A preto, dajme tomu, ma baví malovanie, ne že by som to sa nedá povedať, ja vôbec neviem malovať, ale baví ma to, že si natriem tam to plátno a hneď vidíš ten výsledok, ten proces a zase za pár dní si znova niečo namalujem. Zrovna včera som si maloval po nejakej dobe a mám taký kľud na duši, alebo také uspokojenie na duši, že som niečo vytvoril a hneď to vidíš. Takže to ma na tom veľmi baví. A dosť ma aj veľmi zo začiatku dosť inšpirovali nejakí malári aj vo fotke, lebo veľmi sa mi páčilo, akým spôsobom si dokázali nasvietiť tú scénu a podobne. Takže veľmi som sa v tom inšpiroval kedysi. A máš to taky takhle, že jako rád chodíš třeba, když cestuješ i do měst, jak jsi říkal, že rád jezdíš jako do přírody, tak jezdíš občas i třeba do měst, že by si šel přímo jako, hele, chci se podívat tady do té galerie, do téhle galerie, a bereš inspiraci tady z těch míst, jako třeba z galerií, muzeí a to. Pred rokom som bol, alebo ani to ne, v lete minulé leto som bol v Londýne sa podívať na Gabriela Mosesa. To som tam letel špeciálne hlavne kvôli tomu a to ma mega nakoplo, keď som videl tie fotky. Takže som si povedal, že OK, to ma nakoplo tak, že som si vymyslel svoj koncept na ďalšie fotenie. Čiže to ma úplne hitlo. Takže áno, niekedy. A co nějaká filmová tvorba? Jako třeba máš rád takový ty jako, jak se hrajou tady ty filmy v tom bioku, víš, takový ty alternativní nebo... No to je to, že mne by sa to možno aj páčilo, ale vôbec si to akože nedávam, nie že by som nechcel, ale neviem si povedať, že čo je fajn, čo není fajn a moc to neriešim nejakým spôsobom. Já jsem třeba, mě ovlivnil hrozně takový jako silný film, jmenovalo se to Slunovrat, tuším. A byl to jako ze Skandinávie. Ad Astra. No, takový... Kámo, tak tento typek, on robil 3 filmy, tuším, a jedným z nich bol Hereditary. Videl si to? Neviem, či to vyslovene správne, Dedičstvo. Ty kokos, tak to je... Ja som si tento Slunovrat naschvál pozrel, mne to odporúčal Sao a ja som vedel potom, že to je od tohto režisera a bolo to super, akože bavilo ma to. Ale ten Hereditary, kámo, ja si môžem pozrieť hociaký strašidelný film, bojíš sa, skončí to, vypneš telku sám doma večer, idem spať, hej, alebo chvíľku ti možno cúka, ráno ani nevíš, že si niečo pozeral. Ty kokos, tento Hereditary, ja neviem, čo to, on je čo za psychopata, ale on urobil taký film, že
ja keď si na to spomeniem, na takú nejaké, tam sú také dve scénky, že keď si dneska na deň spomeniem a som sám doma, tak musím si zažnúť celý byt, vieš, že úplne, že ani sa neviem vyšťať. Že fakt, že keď už spím a spomeniem si na tú scénku, tak ja ani neviem sa vychcať. Akože tam je, to je tak neskutočné, podľa mňa tá herečka by mala dostať Oscara. No, tak to ne, že ma to inšpirovalo, ale sme sa o tom teraz, jak si to vyťahol ten slnovrat, kámo, tak si to pozrieť, tento film, a to je tak desivý film, že to ja som nevidel nič horšie. Ale to hlavne o tom, jak to tam tá ženská zahrala, to je ako neskutočné. To je že nechutný film, úplně. A já si myslím, že i tady jako častokrát i negativní věci, víš, nebo jako tyhle ty aspekty nás vlastně můžou nějak jako v té tvorbě jako ovlivnit. Víš, že třeba i u toho Slunnovratu, já se asi podívám tady na ten, co jsi říkal, že u toho Slunnovratu to bylo taky psycho, že jo, ale vlastně ta jako estetická stránka toho, tento vizuálno, vlastně mě třeba hrozně jako, víš, že... Akože aj tento vizuálne veľmi silný, veľmi silný film a ja som to nejak nevidel od začiatku. To bolo tak, že ja som ešte býval na inej adrese a došiel som večer domov, vieš, že ešte som býval s chalami, so skejťakmi. A chalani niečo sledujú, vieš, dali si jointa asi, vieš, pozeráme film. Ja myslím, že to vyzeralo jak nejaká, vieš, že americká komédia, alebo ja neviem niečo. A to sa potom tak vystupňovalo na také psycho, že ja som nechápal. Ja som vlastne ani ten film ešte, ja si ho chcem ešte raz pozrieť niekedy, ale musím sa na to psychicky pripraviť. No. Takže ako silné, ale po produkčnej stránke je to mega. Akože niektoré filmy, nejaké filmy ma veľmi inšpirujú, ale neviem si vybaviť úplne, že čo, lebo problém dnešku je, že kokos je strašný prekyp filmov, vieš, že strašne je toho veľa. Pretlak, no? No pretlak, tak. A vlastne si, vieš, máš Amazon, HBO, Netflix, aj tie produkcie sú už proste cez kopírák, ja už keď vidím niekde to enko, tak ja už si to ani nepustím, mne to už príde, že on je to aj fajn námed, ale všetko je, tam chýba nejaká duša, ja som nevedel dojsť na to, že čo ma tam tak nebaví. A potom nejaký chalán na YouTube to vysvetlil, že všetko sa fotí, všetko sa točí z 2,8 clonov, všetko je rozostrené, všetko je clear, aj ten grading a hlavne teraz používal to CGI, oni používajú, a toto je nejak dobrý point, a oni používajú ten Unreal Engine. A to je problém toho dnešnej doby, že vlastne aj teraz je ten dokument s tými dinosaurami, a mne dojde, že ten Jurský park z 93. má lepšie CGI jak toto. A to je problém v tom, že tento Unreal Engine, on je super, ale je dobrý do gamingu. A vlastne tieto všetky, čo sa používalo, dobrý príklad je v Pirátoch Karibiku. Jak je tam ten Davy Jones, oni vraveli, že to, alebo Pán prstenov, oni vraveli, že to CGI, oni ho tvorili z fotiek a z videí, vieš, a to je to, že tam je tá taká analogovosť v tom, že je to síce CGI, ale nie je to komplet vygenerované cez komp. A to je hrozne vidieť. A to si myslím, že potom ja už keď vidím tieto filmy nové, ja už to potom nebaví, keď to vidím. Ten Pán prstenů a že Hvězdný války, jak se tvořily, tam prostě se to skládalo. Áno. Byl tam ten made painting prostě a dokreslovalo a tak. A to je vlastně, čo podle mě potom tomu bere. A když navážu tady na tu otázku, vlastně se dostáváme do té doby vlastně AI. A jak tak vnímáš ty jako tvůrce, který zmínil to, že má vlastně blízko tady k tomu jako analogu jako takovým, nejenom jako médiu, jako fotograf, ale jako médiu i k tomu, třeba v tomu filmovým jako industry, v tom filmu. A jak to na tebe působí teď, co je kolem nás a jak s tím jako pracuješ ty, jako Kubo Křížo? Hele, Kubo. Krížo. Vieš čo, beriem to, jak to je, akože neviem to, nejsem úplne, že fanúšik toho, ale viem, aká je doba a viem, že snažím sa nejakým spôsobom prispôsobiť tomu, aby ma nenahradil potom niekto z kanclu, kto to vie ovládať, lebo vo finále, keď tomu budeš venovať 1 hodinu denne dneska, tak ti to vie za 5 rokov akože veľmi pomôcť. Takže som akože otvorený tomu, veľmi mi to aj v nejakých pracovných podmienkach pomáha, keď mám nejaké komerčné joby, tak pekne som si to vyskúšal posledne na Foodshope. Nebol tam čas moc tú scénu nejako ladiť, mal som tam nejaké veci, že hadicu cez celý plác a vlastne máš na to chvíľočku a musíš to vystriedať viacej outfitov, tak som to fotil a potom spätne som tam tú fotku, vieš, už je ten generative extend, že ju rozšíriš alebo niečo tam zmeníš, ako
A vlastne som využil prvýkrát to Nano Banana Pro a musím povedať, že akože v tejto veci mi to veľmi uľahčilo život. A tomu to akože celkom fandím. Aj teraz som vyskúšal tú novú vec, kde si vieš z mockupu zobrať nejakú šiltovku a si ju pootočiť a dosadiť ju do fotky a harmonize a zladíš to. Takže úplne sledujem všetky tieto trendy. Snažím sa vždy všetko nové vyskúšať. Ale nejsem úplne fanúšik, keď je niečo komplet AI. Akože, a myslím si, že chvíľku to bude teraz tak, že ešte sa to bude fakt zlepšovať. A už niektoré tie vizuály už nevieš, ťažko sa dajú povedať, že čo je AI a čo není. No. Ale ja si myslím, že keď sa vydrží, tak je dosť možné, že potom práve naopak, že v budúcnosti bude veľmi silný ten ľudský faktor. Lebo si pozri, dneska je samozrejmosť, dneska je čo luxus. Dneska je luxus byť offline. Dneska keď povieš kamošovi, že ty vole, bol som dneska deň bez iPhoneu, alebo dneska som bol offline, alebo že ideme na víkend na hory a budeme tam 2 dní offline, tak to je luxus. Čo bolo 15 rokov dozadu, to bola samozrejmosť. To bolo úplne, že jasná vec, že to nikoho nenapadlo. A to je dneska luxus. Za 15 rokov, za 10 rokov vieš, zoberieš toto a povieš wow, to vyrobil človek. Takže srandujem, ale ja si myslím, že to bude chvíľku tak, že bude tam tá competition toho, že musíš s tým vedieť pracovať, ale časom bude ten ľudský fakt, vieš, že to, čo bude vyrobené človekom, bude nakoniec ešte mať väčšiu hodnotu. No to je vlastně, co jsi řekl s tím filmem, že jo? Přesně jak se to dělalo dřív a jak prostě to, tak to je na to navázaný, no. Ano. Že to je prostě po starou tohle. A s tou komunitou a s tím offlinem je to přesně tak, no, že čím dál víc lidí jako i v těch reklamkách, v těch kancelářích vlastně pak prahnou potom se někde setkávat, prahnou potom trávit přesně jako společní chvíle při nějakých jako aktivitách, že jo, keramika hrozně šla do jakoby nahoru, že jo, protože i tady se mě každý ptá, jestli nebude nějaký jako fotovolk nebo nějaký jako workshop a tohle, protože lidi jako chtějí si jako oddychnout a chtějí vlastně dělat těma rukama, no. Ano. Jako na to a je to dobrý, když si to takhle člověk řekne, že přesně, hele, pojďme si zkusit třeba dát víkend bez telefonu, nebo pojďme si zkusit jako jít dát večeři bez toho, aniž bychom museli oba dva šáhnout na telefon a to, no. A mně se ještě líbilo právě, jak jsi říkal o tom filmu, jak Nolan, že jo, jak točí filmy, že on vlastně jak používá prostě ty klasické scény, že jo, ten Batman, jak byla ta trilogie, já jsem podle mě nevěděl jako lepšího Batmana než od Nolana. Jako... No, ten s Jokerem je nejlepší. No. To je úplně... A taky vidíš tam tu kvalitu prostě po těch x letech. Teď bude vydávat ten novej, nesu Promet. Odyssea. Na to se mega těším. A to je vyprodaný už 2 roky předtím, prostě jakože oni nahodili lístky a prostě už minulý rok jako bylo na tu premiéru už prostě takový zájem, že některý kina už podle mě jako vyprodali hned. Wow. Že hustý, no. Já mám ještě pár otázek. My častokrát řešíme jako techniku, nebo znám pár lidí, co řeší hodně techniku. Jak si myslíš, že to je vlastně důležitý oproti té vizi a vizi toho projektu? No záleží, že čo by to malo byť, ale pokiaľ je to komerčná vec, ja neviem, alebo takto tieto digitálne foťaky, myslím si, že je to dosť celkom jedno. Že akože záleží, aké máš sklo, ale vo finále akože poznám ľudí, čo dokážu aj na iPhone vyfotiť akože naloženú fotku. Čiže tak, ak má niekto dobrú víziu, tak na tej technike úplne tak nezáleží, ale vo finále v mojom prípade je to poznať, čo je vyfotené, akože jak som spomínal, keď fotím na tú Mamiu a na stredoformát, tak to ja viem akože dosť dobre pracovať s Photoshopom, ale nedokážem napodobiť tie fotky, jak mi vyjdú z týchto výstupov. Ja. Čiže na tom si dosť zakladám. Čiže áno, záleží dosť, u mňa teda aspoň. A ještě se chci zeptat na základě toho, když si třeba fotil nějakou reklamu, třeba vem si to ten food shop, nebo jakýkoliv jiný brand, třeba více sportovní a lifestyleový, protože to fotíš jako hodně, tak nabízíš těm klientům automaticky, že OK, chtějí to jako primárně na digitál, ale nabídneš jim i třeba package, že hele,
nabídl bych vám, nebo protože ví už, že fotíš na film, dáš jim tam tu možnost, že ty fotky by mohly být, třeba to dubluješ, jakože to fotíš tu stejnou scénu i na film, nebo to fotíš prostě primárně jenom, jak to chtějí oni třeba na digitál, nebo tě poptávají na oboje, nebo jak to máš? Takové? Už to mám tak, že záleží, že keď je to nejaká dôležitá kampaň a chceme vidieť ten výsledok, že hneď, tak musí to byť na digitál fotené. To bolo aj v tom prípade toho Foodshopu, ale mali sme potom také kampane, že keď sme fotili pre Adidas Terex a šli sme do Tatier, tak som to všetko fotil práve tu na Mamiu a tie výstupy vyšli úplne že neskutočné, ale to už nám nechávali v tom voľnosť, že vo finále, že my ideme na výlet, ten klient tam není a vedia, že sa spoľahnú na nás, takže vtedy dosť často využijem film. Záleží, aký to je job, že keď viem, že tie fotky, keď vyfotím na film alebo na digitál, nebudú až také, neurobí to tak veľa, tak to vyfotím niekedy aj na digitál, záleží aj aký je budget a potom dosť často je dneska tá vec, že chce klient, agentúra chcú vidieť tie fotky hneď, čiže musíš to mať nateterované cez komp a dosť často to fotím na digi, ale mali sme takú vec, že s Českou sporiteľňou, čo bola veľmi pekná kampaň a tam tento PR bolo práve, že sme fotili na Mamiu všetky tieto fotky, ale bolo to taká príprava, že niekoľko dní, lokácie, úplne všetko sme si boli pozrieť, za akého svetla. Došli sme tam, mal som tam svetelných technikov z Hexaru, asistenta produkčného a tak ďalej a bolo to tak, že sme všetko backupovali na digitál, všetko som vyfotil najprv na Canon. Povedali sme si, OK, toto je presne to, čo chceme, tá emócia, ľúbi sa mi, ak je to pootočená úplne každý detail a potom som napálil 10-20 fotiek na Mamiu. Takže, a potom mi nechali, a keď už sme to mali a bol som si istý, že to máme, tak som povedal OK, a teraz mi skúste nechať priestor a skúsim si urobiť niečo, čo cítim pocitovo podľa seba. A tá kampaň bola veľmi, akože musím povedať, že veľmi ako aj úspešná a mal som si fakt fajn pocit. A bolo to prvýkrát, kde som nemal nikde, kde tam nebol klient. Lebo čo tam uvidím nič. Takže to bylo fajn. Máš takhle nějakou jakoby, i třeba tu kampaňovou reklamní věc, přesně, jako kterou si pamatuješ, že hele, to byl ten projekt, který mě fakt jako bavil, ty výstupy byly skvělý, ta agentura třeba byla skvělá, máš takhle jako něco na co jako... Tak asi úplne, že ne. Asi úplne, že nie, lebo vždycky je to tak, alebo pamätám si možno taký jeden z tých prvých foodshopov ma docela bavil, lebo to som si vybral modelku, vybral som si miesto, vytiahol som si styling, komplet všetko podľa seba to bolo. Tak s tým som bol úplne stotožnený, ale od toho sú práve tie moje projekty, že raz za čas si spravím nejakú svoju vec, nejaký štúdiový set s nejakou kočkou, styling podľa seba a toto ma baví. A to je vlastne to je dôležité podľa mňa, čo chcem podotknúť, že vždy som si zakladal na svojej osobnej tvorbe. Že aj keď mám veľa týchto komerčných vecí, tak vždy sa snažím potom skúsiť si spraviť nejaký svoj shoot s niekým aj v tom štúdiu. Vybujem za to 10 000 aj viac, ale niečo, čo ma naplní a niečo, čo chcem ukázať, že toto je môj smer, toto je that's my style. A nelen, lebo väčšinou je to vždycky tak, že oni ťa málo kedy odhadnú, klienti alebo agentúra, a je to tak, že klient má zadanie, dá ho agency osloví produkciu. V agency je nejaký art director, ktorý to chce mať nejako podľa seba a vlastne ja sa prispôsobujem jemu a potom jemu to schváluje klient. A ja už nemám ja mám ako keby kvázi, ja chcem, aby boli spokojní aj klient a chcem, aby bola spokojná aj agency a niekedy to je tak, že pozri, ak máš nejaký nápad alebo necháme ti v tom voľnosť, ale väčšinou je to vždycky tak, že tí ľudia ti potrebujú do toho nejakým spôsobom zasahovať, s čím ja som úplne v pohode, lebo je to za také peniaze, s čím som ja úplne maximálne spokojný a ja chcem, moja úloha je, aby boli spokojní hlavne oni. Čiže nie je to úplne, že pozri, fotíme v Čechách, fotíme nie je to Londýn, takže aj ten štýl je taký, aký tu je. Je to pre nejakú všeobecnú verejnosť, vieš, a vo finále, keď je to pre nejakú banku, tak tam nemám, ja sa s tým nestotožním úplne, lebo nemám nejaký style, čo sa mne nepáči, ale viem, že toto fotíme pre bežných ľudí a už tým, že tam nejaký outfit
bežného Čecha. To nechcem nič zhadzovať vôbec, ale proste mne to je celkom kvázi, není mi to jedno, ale je mi to jedno. To znamená, že ja sa snažím odviesť čo najlepší výkon, splniť nejaké tie podmienky, čo priniesli na stôl ako agentúra, ako klient a chcem, aby boli oni spokojní. Kvázi. Ale ja som vždycky spokojný s tým výstupom, lebo ja splním to zadanie. Ale nie je to niečo, s čím ja sa viem ako keby s fotkou stotožniť, preto si ja raz za čas spravím nejaký svoj tzv. Cool shooting, aspoň pre mňa, že je cool, ale viem, že takúto kampaň tu v Čechách nenafotím, akože bolo by to niekde, keďže to je niekde Londýn alebo štáty alebo niečo, tak áno, ale tu nás sú ľudia, tu je to tá komercia je veľmi konzervatívna a stále mám taký pocit, že oni chcú spraviť niečo nové, iné, ale vo finále sa vrátia k tomu klasickému, lebo sa boja, že nám tam budú tu na Čechačci písať v komentoch toto a toto. A vlastne sa to vždycky zasekne do tých starých kolejí. Ale naopak, povedzme, že ten foodshop je za mňa veľmi fajn, že sú tam chalani, čo sme na tej istej vlne, ale väčšinou je to tiež tak, že dojde zadanie, máme Adidas, tak musí to byť trošku konzervatívnejšie a na tento štýl, ale je to stále akože veľmi fajn a ja sa s tým viem veľmi stotožniť. Takže... Ale doporučil bys mladým právě fotografům, si říkal, že občas si nafotíš nějaký projekt svůj, stojí tě to třeba 10 000 a doporučil bys fakt investovat ten čas, ty peníze přesně do toho studia třeba si zaplatit, už tam použít nějaký svícení a to, právě na tu tvorbu toho portfolia, co by ten člověk chtěl dělat jako za klienty? Je to podľa mňa to je to, čo robí teba tebou, aspoň to si ja myslím, že ja som tiež tie štúdiové fotky, ja som narazil na Jacka Bridgland, alebo jak sa volá Bridgland, ja neviem presne to vysloviť. A vlastne som si povedal, že ešte vtedy, on má teraz mega hype, teraz ho sleduje, vieš, že teraz ho sleduje 100 ľudí, čo sledujem ja. Ale pamätám si, že keď som na ho narazil, som si povedal, že wow, že má super style, že je to vlastne takéto retro, jak bolo v 90s, 80s a dáva tam vlastne ten new look. A povedal som si, že OK, že niečo takéto by som chcel si tiež vyskúšať podľa seba. A tie prvé fotky, čo som si spravil, tak to boli nejaké shooty, do čo som si sám vložil svoje peniaze a veľmi mi to, neviem, či by mi to pomohlo, ale niečo, že nedostal som podobné joby v rámci tohto, ale vlastne hej, nejaké som dostal, ale potom sme, dajme tomu, fotili cover s Izomandiasom a Nikom, Krvy a vlny, to bolo na taký podobný štýl, sme fotili na Lamiu. A vlastně malo to mega boom a ľuďom sa to veľmi páčilo. Já si myslím, že to je důležitý právě, že častokrát vůbec neví, že ten třeba styl ty by si chtěl dělat, ale ještě nemáš portfoliu. Vlastně ti klienti vůbec neví, že to děláš, ale pak přesně si ten člověk to může vytvořit pro sebe a řekne, odprezentuje to třeba i někomu, kdo třeba ví, že je napojený třeba na foodshop nebo na nějakou agenturu a řekne si, ty vlastně, to je hezký, jakoby, toho člověka neznáme, nikdy jsme o něm slyšeli. No, je to tak. Že takže investujte. Treba do seba investovať do seba. No. A hlavně to tvoja vlastná tvorba, čo teba definuje potom ďalej. Takže... A tak ještě dobrá věc, si myslím, že je dobrý s tím třeba mít jako koncept na nějaký focení nebo točení, cokoliv a jet ven. Protože to tě častokrát dokáže, když ten svůj projekt nafotíš i venku, třeba v Německu, jo, když třeba do Berlína, kde by si šel nafotit nějakou tu svoji věc, tak tě to vlastně oddělí od toho trhu, třeba který je zajetej tady a mně se to teď jakoby třeba s pracema, co jsem měl já, třeba z Austrálie, tak taky hodně jako vím, že pro některé lidi to je hodně exotický, protože to bylo daleko, ale častokrát se fakt do toho Berlína, sednu tady na vlak, za 5 hodin seš tam a vlastně tu stejnou věc třeba nafotit v Berlíně. Prostě, nebo přesně skejťáka vzít, že jo, jak jste fotili skate, prostě nafotit to v Berlíně. Ja som bol teraz fotiť jednu kampaň v Drážďanoch, zrovna s foodshopom, mal som tam také múzeum a opäť taký top prvok urbanistický tam bol. A vieš, ja kúkam na to, že má sa tam niečo opravovať, ale že môžeš fotiť predtým, že dal som to do chatu, do Google a všetko, že OK, a potom sme tam došli. Nedalo sa tam fotiť. Nedalo. A ja úplne, že to hajzlu. Ale našťastie sme sa tam trošku, tam sa otvorila sa tam taká brána, bola otvorená, vieš, a ja, že tak čo, ideme? Tak poďme. A dvakrát nás vyhodili tí Nemci, oni úplne, že nemôžete, a že pani, že však poďte s nami na 5 minút, že si to chcem tu na chvíľku vyfotiť. Nemôžete, nein.
Úplne oni sú na pravidla úplne extrém. A potom sa to otvorilo tretíkrát. A my už sme nastupovali do auta a že ideme, poďme. Tak sme dali sme to a boli sme tam, neviem, 10 minút a nafotili sme to. Ja. Potom sme šli na ďalší spot. Ale aj to ma bavilo, že aj to vlastne to iné mesto ma vie celkom potom, vieš, že a už... Ono to dá tú perspektívu inou, no. Tým, že fotím už dlho v Prahe, tak pre mňa už všetky tieto spoty sú známe, alebo tam sa točil to a tam fotil tamten a tam už som fotil a už nemáš tu čo fotiť kvázi. Tak ješ do toho iného mesta a zrazu ju fotíš pred úplne najviac obyčajnou vecou, kde možno tam tí lokálni už fotili x krát, ale tu na to nikto nevidel. A to právě může udělat to, že to bude exotický pro toho člověka, pro toho klienta. No. Tak já tady mám ještě 2 dotazy. Když fotografuješ vlastně člověka, myslíš si, že dokážeš zachytit jeho skutečné já, nebo je to vždy jen taková momentální maska toho daného člověka? Akože ja si myslím, že ten človek, čo sa na tú fotku potom díva, tak si tam nájde ten svoj význam. Ja som taký typ, že kvázi, dobrý príklad mám z tej výstavy, čo som mal v Bratislave ohľadom tej Osvienčimi. Tam som mal portréty ľudí, mal som tam týchto ľudí, čo som fotil v tých koncentrákoch a potom som tam mal zvyšok, čo som fotil pred takým červeným pozadím a mal som fakt také close-upové fotky a vyfotil som to s tou mamiou a vidíš tam tú hĺbku a je to akože wow, ešte ak sú to starí ľudia, tak tá textúra toho fejsu. A všetci mi vravili, že wow, že ak som zachytil tú dušu toho človeka, ak sa mi podarilo zachytiť ten moment, to je úplne neuveriteľné a ja som si tak v duchu vravil, že no, že ja jediné, čo som spravil, že dobre pani, poďte sa vsadnúť, 1, 2, cvak, ďalší. A akože ten daný človek si tam ja stále, akože mne sa ľúbi taká tá myšlienka, Kit Haring to napísal, že on akože nedáva význam moc svojim dielám, lebo on má radšej, keď tí ľudia si tam nájdú ten význam sami. To je hezký. Takže ja sa prikladám skôr aj tomuto, ale niekto samozrejme dokáže ten príbeh dostať do tej fotky, fakt ak chce, ale ja nejsem ten typ človeka. A stalo se ti někdy, že si cítil, že ten portrét byl až jako příliš jako osobní? Ako osobný. Jak to jako, myslíš? že si cítil, že si to vlastně vyfotil a fakt jsi tam viděl, jak jsi říkal o té duši, že jsi tam třeba cítil, že to bylo až jako, že to bylo tak silný jako moment při té jako interakci nebo tom jako procesu, že si dostal z toho člověka vlastně jako takovou tu, no ta duše, jak si řekl, no právě to, že... To nemám úplne. Ja sa dosť veľmi sústredím na toho. Ja keď fotím, tak povedzme, že vieš, že fotím sám, tak nasvetľujem si všetko sám, tak ja sa na veľa vecí sústredím naraz, na tú kompozíciu, na to technické, chcem aby tam ten človek vyzeral nejak dobre. Ja fotím veľmi jednoduché portréty, čiže ja sa tam nesnažím nejakú emóciu z nich dostať, ale väčšinou robím takúto klasiku. A nemám pocit, ja vlastne som rád, že to vyfotím tak, že vidím, že ten celok bude super. Ani u tého Osvietime si to třeba necítil, když si fotil právě ty? Práve ja som teraz, jak toto vravím, tak mal som presne obrázok tej Rity a z nej tá emócia akože bola silná, ale jak hovorím, ono bolo, ja si pamätám, ja som sa sústredil na to, že nechcem mu tu moc otrávať s tým, chcem to vyfotiť čo najrýchlejšie, bolo 28 stupňov, oni majú 90 rokov a potrebujem s nimi vyfotiť 3 fotky a hneď ich nechať nasadnúť do auta, aby sa netrápili. Takže na toto som sa sústredil. Vieš, a úplne som sa z toho potil a jak som sa sústredil, takže nájdem si úplne toto, ale ešte ma napadlo, keď som nejaké fotky fotil doma s Izom, také to je s tým zlatým tripom cez tú lupu, tak to bol taký projekt, čo som mal vymyslený a to sú zase ľudia, čo vedia pracovať sami so sebou. To znamená, že ja mám veľmi uľahčenú jednu vec. Ja veľmi rád fotím s ľuďmi, čo im nemusím povedať nič. Že cvaknem a on už vie, čo má spraviť sám so sebou. Ja neviem pracovať s ľuďmi tak, že keď mi niekto povie, že dobre, povedz mi, čo mám robiť. A ja opäť, ty vole. Tak akože... Väčšinou viem také tie klasiky, že keď fotím komerčné veci alebo nejaké také, že máš tam ľudí, čo sa nefotia a máš ich vyfotiť a vidím, že sú nesvoji, tak viem ich spracovať takým spôsobom, že sa tam uvoľnia,
lebo je dosť dôležité, že ten človek musí byť uvoľnený. Áno, tak OK, zakladám si na tom, aby ten človek bol v pohode. Že keď vidím, že je v strese, ale ja väčšinou s takými ľuďmi nefotím, ale občas, keď mám nejaké zákazky a vidím, že je nepohodlný, tak ja viem, zavtipkujem, poviem nejakú sprostú vec, ja viem psychologicky, že keď povieš fakt nadávku, nejakú úplnú blbosť, tak ten človek sa uvoľní, že vlastne nie je to také vážne. Tak ja vždycky som dosť prostý a dosť vtipkujem a viem akože už za tie roky pracovať s tými ľuďmi, že vidím, že sa uvoľnia a potom už je to fajn a cvak a je to OK. Lebo z tej fotky je to dosť cítiť, keď niekto není uvoľnený. Tamto sebavedomie je hrozne vidieť. Takže ako náhle to sebavedomie tam je, tak ja už s tým človekom nepotrebujem vymýšľať, že potrebujem zachytiť niečo. Ja vlastne ani sám sa tak na fotky nedívam. Že ja sa dívam proste na ten celok, že OK, jak je to technicky, jak je to nasvietené, akú to má atmo a niekto tam už potom vidí niečo v tej duši, ale podľa mňa to tam iba vidí on. Že každý si tam vidí to svoje. A vieš, a ja presne viem, že toto aj mal som iné portréty a viem, že mne tam nejaká pani vravela, že tieto fotky, ak som tu zachytil tú dušu a ja iba tak, že OK, že to vôbec ja tak vôbec nevnímam. A tí ľudia to tam vnímajú sami. Alebo ešte viem, že ja sa vrátim k tomu, jak sme fotili ten cover toho Izomandiasa Nika, Nick tam žere pizzu a Izo tam má meč. A my sme to briefovali s chalanmi, že ja som tam chcel mať meč a že skúsme dať pizzu, že povedať do tých fotiek, keď už sú to aj tie aťasové fotky, že dajme tam niečo úplne od veci, niečo, čo nemá vôbec žiadny význam a tí ľudia si tam význam nájdu. A presne, ja som potom čítal komenty a oni tam nachádzali také významy a tam išlo mi iba o to tam zasadiť niečo. Vlastne teraz si robím takú sériu, že zasadzujem tam niečo do tých fotiek, nejaké prvky, že viem, že ľudia si v tom nájdu sami význam. A ja chcem, aby si ten význam aby si tam oni viděli něco to svoje. A myslíš si, že třeba až takhle budeš mít výstavu tady těch fotek, jak jsme se bavili, že budeš víc vystavovat, tak je pro tebe důležitý jednak, jak si ten člověk před tím bude stát, před tou zdí, bude se na to koukat, bude si hledat ten význam, ale třeba častokrát ještě dovedeš si představit, že tam máš třeba nějakou zvukovou stopu, kterou máš třeba spojenou s nějakým jako projektem, víš, bys jim jako promítal jako na to, že by tam byly sluchátka, víš, a že by si jako mohli... Uvažoval som o nejakej hudbe, alebo tak nejaké ambientné do toho priestoru, ale úplne ne. Ešte som uvažoval, že možno by som ich nejakým spôsobom skúsil rozpohybovať, tie fotky, aspoň na nejaký teaser cez AI-ko, alebo niečo, lebo dávam taký koncept, že trošku my style a maličko to spojiť aj s našou kultúrou a uvidím, že či sa to bude ľúbiť, nebude. To je niečo kvázi iné, ale ja si myslím, že tie fotky nie sú také silné samostatne, ako keď sa uvidia v nejakom celku. Čiže uvidím. Tam ještě dobrý tip, já jsem slyšel, že když vlastně třeba děláš knihu nebo i výstavu, tak je hrozně dobrý si ty fotky dávat před sebe na nějakou zeď, nalepit si je. A ono se říká, že třeba u knihy je taková věc, že když rok ty fotky máš vedle sebe a neštvou tě, tam je prej takový jako pravidlo, že když tě nějaká štve, třeba po týdnu, po měsíci, po dvou, tak ji prostě strneš a dáš tam jinou. A že takhle to funguje i častokrát u těch výstav. A to se chci zeptat právě, jestli nechystáš někdy nějakou jako knihu svojí, nebo třeba co se dostane při nějaký, jako v rámci nějaký jako výstavy nebo tak, že už si jako víš, jak sbírám všechny tady ty knihy od těch fotografů, tak vlastně je to jako skvělý pro toho fotografa jako samotného to mít, víš, jakože hele, tohle byla publikace prostě Kubo 2010 až tohle, víš. Takže chcel by som si spraviť knihu, aj keď v dnešnej dobe je to veľmi kvázi iba taká zberateľská vec, že by som spravil nejakú fakt úplnú limitku, že 50 kusov max si myslím, alebo ja sa bojím toho, že podľa mňa by si to ja som mal tú skúsenosť s tým magazínom, keď sme robili The Mag, ten skateový, že kokos urobíš výstavu, je tam 1000 ľudí, ne 1500 ľudí, všetci ti to pochvália a potom na druhý deň dojdem, vieš, bavím to a že koľko sa predalo magazínov, 7. No to je, víš, co je problém tady to? Já jsem tohle řešil, kamarád měl, malíř v Sydney měl výstavu a tam byl problém ten, já jsem mu to říkal, kámo, ty musíš pozvat sem lidi, kupce.
Ty se musíš dostat, ne ty svý kamarády, což je ten častý problém podle mě, když jsme v takové jako komunitě začínající, oni tě přijdou podpořit, oni si přijdou dát pivo, oni si přijdou dát skleničku vína, ale nikdy si nic nekoupí. A víš, že to je přesně tady tohle. A pak najednou udělal výstavu, kde pozval prostě takový a takový lidi, samozřejmě to bylo doplněný vlastně těma jako kamarádama, ale přesně on říká, hele, já jsem prodal ty 3 obrazy. To se mi nikdy nestalo jako s těma friends, jako felákama, co tam, jo. A to si myslím, že je jako důležité taky to, no. Ale já si třeba myslím, že kdyby si udělal tady limitku 50 nebo 100 knih, tak bys to hned prodal, hned. No, ja by som chcel ten minimálny počet, čo pôjde. No, že hned bys to prodalo a vlastně bys třeba dostal takový ten impuls, že wow, prostě možná udělám ještě třeba do ti, víš, jako že si myslím, že dokážu si představit, jak tady takhle na Helmutovi prostě tady chilluje. No uvidíme, akože som zvedavý na to, čo teraz robím, lebo akože rozmýšľam nad tým dosť, ale stále sú to akože aj tie veci úplne, že kvázi nejakým spôsobom jednoduché dosť. Jo. A ja si myslím, že tá fotka je v tom najlepšia, že veľakrát stačí úplne tá jednoduchosť. Vlastne ten Gabriel Moses ma v tom tak inšpiroval, lebo som si povedal, že úplne najviac jednoduché veci sú to, ale úplne silnú látmotu malo. Tak. Chci se ještě zeptat na ego, protože častokrát fotografové pracují s egem, nebo všichni pracujeme s egem nějakým způsobem a z pochybnosti. A jaký máš vztah vlastně ke svýmu vlastnímu egu? No vieš čo, keď sme niekde, jak som spomínal, že keď sme niekde na place, kde mám nejaký job, a je to teamwork, tam ide ego úplne stranou, hej, tam chcem fakt vedieť, že niečo nafotím, vidia to na kompe a rovno poviem, nechcem počuť žiadnu chválu, povedzte mi rovno hejt iba, že čo tam je zle na tej fotke a tam to ide úplne stranou, to absolútne, to je vlastne teamová práca a chceme, aby boli spokojní všetci, alebo hlavne klient a agency. A keď sú oni spokojní, ja som tiež spokojný a vo finále, keď už si niečo nastavím a som s tým OK a už začneme fotiť, tak viem, že som už s tým OK a že ja som spokojný. Ja. A keď je to nejaký môj projekt, jak si teraz robím niečo svoje, tak ja už ani tie fotky nepotrebujem niekomu ukazovať a pýtať sa na názor, lebo viem, že robím to pre seba a viem, že čo chcem a viem, že nebudem sa pýtať nikoho na názor, lebo každý ti vždy povie niečo, je to fotka, je to umenie. Kokos, niekomu sa Picasso ľúbi, niekomu sa nelúbi. Že čo s tým spravíš? Niekomu sa ľúbi modrá farba, niekomu ne. Tak akože, vieš, že je fajn občas mať nejaký názor, ale v rámci tohto, čo viem, že si robím nejaké svoje osobné veci, nechcem to ani to moc neukazujem známym a chcem ich fakt potom prekvapiť. Yeah. Takže viem, že keď mi tam niekto niečo povie, OK, že môžeš mi povedať, ale aj tak viem, jak to chcem ja. A keď mám nejaké veci podľa seba, jak som fotil teraz tieto posledné veci, osobné, tak tam si nenechám do toho moc kecať. Alebo respektíve fotil som takto s holkami, čo vedia, čo so sebou majú spraviť, tak som mal presne už dané, že vedel som, že čo chcem, alebo jak by mala byť a potom som im povedal, OK, že rob si, čo chceš. Ja. A potom bolo asi aj lepšie to, čo robila ona, hej. Alebo vo finále vyšlo to lepšie. Ale mám nejakú víziu a viem, že jak to chcem, tak tam ide iba to moje ego. Ja. Ale snažím sa, však je to v dnešnej dobe ťažké, tak snažím sa, aby išlo to ego občas stranou. Jo. Hele, když by za 50 let někdo našel tvoje fotografie v archivu, tak co bys chtěl, aby si z nich jako ty lidi odnesli? O tobě nebo o té tvý tvorbě odnesli? No, aby si povedali, že wow. To chcem, akože to dúfam, na to je dobrá otázka, akože neviem, čo na to odpovedať, ale premýšľam nad tým občas tak, že presne uvažujem nad celou tvorbou týmto spôsobom, že keď náhodou si ťa niekto objaví, lebo však ten prekyp tých informácií a toho kontentu bude úplne že mega veľa dovtedy a chcem, aby si povedali, že wow, a chcem mať ako keby také široké spektrum tvorby, že nelen, že fotím túto vec, ale presne, že mám aj za sebou nejaké také tie projekty, ktorými som nejakým spôsobom pozitívne prispel do komunity. Takže to by som chcel a zároveň, aby si povedali OK, že wow. Je ako keď, vieš, že povedzme, díval som sa na dokument Richarda Avedona alebo Annie Leibovitz a tiež, že tá všestrannosť, to sa mi na tom mega páči. A to som sa v tom ako keby videl nejakým spôsobom.
však samozrejme, akože tam nebudem, však to je úplne iný market, ale páčilo sa mi, že vlastne fotia kvázi všetko a prešli si úplne nejakými fázami. Takže to by som chcel, aby bolo vidieť a dúfam, že stále sa vidím tak, že budem fotiť úplne že celý život. Keď budem starý, tak budem fotiť Keď budem starý, tak chcem fotiť hlavne nejaký zvieratá, ale čo takéto, keď som začal fotiť, tak ma hrozne bavilo National Geographic. Potom som si povedal, že no najprv začnem, že budem fotiť tú kultúru a tieto veci a že na to tu budem mať potom čas, fotiť niekde kachny, zábavné. To je hezký. Poslední dotaz. Co bys doporučil svýmu mladšímu já? Jakou radu, kterou bys mu předal teď? Kúp Bitcoin. Vieš čo, finančnú gramotnosť si vravím, že to je vec, čo mi chýbala a čo som sa naučil až dosť neskoro. Mindset. Myslím si, že viac mať pozitívny mindset v takomto smere, že vieš, že mal som, nehovorím, že som bol úplne negatívny, ale bavil som sa sám so sebou o tom, že som si vravil, že nejaké veci nikdy nebudem mať, takže skôr aj ten mindset a vedieť ako keby lepšie pracovať možno s peniazmi, lebo ak som mal v živote nejaký zásek, tak to bolo hlavne kvôli tomu, že som nemal tie peniaze a že by som si na tom zakladal, teraz to tak znie, ale viem, že mne to doslova, že 5 rokov ako keby ma to zaseklo niekde na 5 rokov vo finále iba kvôli tomu, že som tie peniaze nemal a že som s nimi nevedel pracovať a že to nebola tá finančná gramotnosť. Ja. Lebo teraz už uvažujem skôr tak, že áno, akože viem, čo sú skutočné hodnoty v živote, ale peniaze to nejsú, ale viem, že to, čo chcem robiť v živote a kam chcem smerovať, tak tie peniaze potrebujem nejakým spôsobom. Takže... Myslíš si, že ještě k těm penězům, že je třeba dobrý, když si člověk dá, jako má nějaký cíl a řekne si, chtěl bych vydělat třeba tenhle rok, ten jako balík peněz. Je to taková nějaká motivace, která vlastně funguje, víš, že když to vidíš, nebo nemusí to být ani peníze, ale může to být nějaký gol, že přesně chceš udělat jako projekt, ale tady podle mě k té gramotnosti to se jako váže, víš, že si řekneš, že chceš vydělat si, jo. No povedzme, že som chcel mať auto, alebo že by som si chcel kúpiť nejaký byt, alebo hlavne... A děláš to takhle, máš to rád, když to máš před sebou třeba nějakou Mám a dokonca keď to bolo auto, tak som vtedy dosť čítal tieto knižky a úplne som si to zapisoval, úplne som si to manifestoval a úplne sa mi to splnilo a v tom momente, keď som ho chcel mať, tak to bolo absolútne, že no chance a potom mi došli do života také príležitosti a pár telefonátov a zrazu boom a akože mal som najlepší rok svojho života, čo sa týka po finančnej stránke. Takže áno, nejakým spôsobom. Takže ty sa dostávame zpátky. Uvažujem na tej manifestácii. Manifestácia, no. Kebyže mi to povieš, keď som mal 25, tak by som ťa vysmial, že chod si dať houbičky do lesa a tam si o tom medituj. ale dneska fakt akože po tom, čo sa mi všetko v živote stalo a potom, jaké knihy som prečítal a vlastne mal som nejaké ťažšie životné situácie, tak namiesto toho, aby som šiel na terapiu, tak som si našiel nejaké self-improvement knižky a potom už ten algoritmus ti to tam len nahadzuje a šiel som rád za radou a vlastne túto knowledge, kebyže viem práve v tých 20, tak dneska už by som bol ako keby v dôchodku, podľa mňa. Ale je to v poriadku, je to lepšie na to dojsť neskoro, jak vôbec. Vôbec, no. Ja si myslím, že hodne ľudí si k tomu třeba nedojde vôbec. Ale hlavne to súvisí aj tak s tým, že bavíme sa tu síce o peniazoch, ale v prvom rade ide o to duševné bohatstvo vždycky. Akože to je najviac dôležité. Myslím si, že to mám hodnotovo správne a snažím sa tak, aby som akože duševne tiež bol hlavne bohatý. To je hezký. Není to len o peniazoch. Tak. Kubo, a kde tě můžou lidi najít na sítích? Tu na Instagrame. Na Kubo Krízo. A na Letnej. Na Letné. A Kubo Krízo, áno, tam ver. A webovky kubokrizo.com. Takže tak. Moc děkuji za rozhovor. Bylo to inspirativní. Tak, dobré. A... Tak to jsem rád, že to bylo inspirativné. Bylo to inspirativní a byla to čest dělat děkujem. rozhovor.
s takovou osobou, jako jsi ty. A pokud se vám líbil ten rozhovor, tak můžete dát nějaký koment i klidně na Kubu, kdybyste se chtěli na něco zeptat. Vybiť si zlosť. A budeme se zase těšit příště. Čus. Čaute. Mega. Jo? Dobrý. Bomba. Super.